Takže vítajte na tom 40. jubilejnom stretnutí. Ako to vyzerá? Tak, vyzerá to tak, že tematika ako si nájsť prácu je stále plne aktuálna. Táto prednáška vznikla v roku 2010 a vlastne bola tak postupom času premodifikovaná až do súčasného roku 2016. Čomu by mala slúžiť? Komu by mala vlastne slúžiť táto prednáška? Je to hlavne pre ľudí, ktorí chcú len vstúpiť do toho herného biznisu. Ako sme videli na tej predošlej prezentácii, veľmi veľa ľudí chce vstúpiť do herného biznisu a nevie ako. Takže malo by to pomôcť ľuďom vyhýbať sa niektorým chybám. A potom v druhom rade je to pre ďalšie začínajúce štúdia, mini štúdia, ktoré vznikajú a dúfam, že budú tu nám vznikať v Bratislave stále viac a viac. A malo by to im pomôcť nájsť ďalších kvalifikovaných uchádzačov a členov tímu, pretože človek môže byť naozaj dobrý game developer, môže naozaj perfektne vymyslieť hru, nakodiť hru, zrealizovať ju, ale keď zrazu zistíte, že váš tím by sa mal rozrastať a potrebujete doplniť svojich členov a zrazu z vás sa musí stávať personalista, zrazu môžete naraziť na tvrdú stenu a vlastne zistiť, že stretávate sa s problémami, s ktorými ste sa doteraz nemuseli stretávať a budúcnosť vášho vznikajúceho štúdia môže z veľkej časti závisieť od toho, ako dobre budete vedieť vyberať ľudí. Takže budú to tieto dva protipóly. Pre ľudí, ktorí sú už dlhšie v biznise a už sa orientujú a majú nejaké skúsenosti viac ako 5-ročné, tak a možno si tam nájdú nejaké tie čriepky, ktoré môžu byť zaujímavé. Ak by vás zaujímali nejaké otázky, tak sa pýtajte možno počas prednášky, pokiaľ na ne nezabudnete. No dobré. Ja už vlastne pôsobím v hernom biznise skoro tých 20 rokov, takže mám nejaké tie skúsenosti. Zaoberám sa aj hľadaním talentov. Postupom času mi prešlo pod prstami niekoľko tisíc uchádzačov, takže tie skúsenosti mám naozaj veľké. Časom som naozaj zistil, že tie chyby, čo robia uchádzači, sa stále opakujú a opakujú a opakujú, takže má zmysel tie veci povedať, čo sú to tie chyby a ako sa im vyvarovať. Dobre, kto je to teda, musíme si položiť otázku, že kto je to game developer, pretože game developer asi nebude úplne normálny človek, nebude to väčšina ľudí, ktorí sa stretávajú s hrami a je to naozaj veľmi, veľmi, veľmi malý výsek ľudí, ktorí sa stretávajú s hrami. Takže toto je ten game developer. Game developer je v prvom rade hráč. Hovoríme o ideálnom game developerovi. Mal by to byť v prvom rade hráč, ktorý má rád hry a má za sebou nejakú tú hernú históriu, to znamená prešiel nejaké tie hry, hral sa hry, má s nimi praktické skúsenosti, má to napozerané a vie, o čom hry sú. To je strašne dôležité. Ďalšia vec po tom, čo je, game developer musí byť tvorivý človek. Musí byť človek, ktorý, keď dostane pred seba papier čistý s ceruskou a nejaký čas, tak nebude len tak sedieť pri stole a pozerať sa niekam inám, ale tú ceruzku chytí a začne niečo robiť. Hej, to znamená, či už kresliť, alebo písať, alebo navrhovať, ale niečo robiť. Ono to znie tak triviálne. A dá sa povedať, že každý človek na planete vie niečo vytvoriť. Hej. Človek vie si vybudovať niečo, vymyslieť niečo, ale teda napísať nejaký príbeh, alebo článok, alebo nakresliť niečo a venovať tomu nejaký svoj čas, dobrovoľne obetovať svoj voľný čas niečomu, to väčšina ľudí na planete nerobí. Proste pokiaľ k niečomu ľudia nie sú prinútení, tak ľudia väčšinou nerobia. No a tvoriví ľudia robia. Tvoriví ľudia vedia obetovať veľmi veľa zo svojho voľného času na činnosti, ktoré by normálne ľudia nerobili. Zoberme si napríklad Linux. Kto už by len vo voľnom čase spravil také množstvo kódu? Hej, sú to vysoko kvalifikovaní ľudia, ktorí pracujú na projekte, robia to vyslovene len vo voľnom čase, nie sú za to platení, ale robia to, pretože to baví, sú to tvoriví ľudia, programátori. Alebo keď si zoberieme nejakú grafiku, chalani robia modely orkov, proste rôznych postavičiek, venujú tomu naozaj desiatky hodín práce a len prečo?
je dobrý pocit. Proste tá práca ich uspokojuje. To je strašne dôležité. Že teda človek môže mať aj nejakú prácu, môže byť niekde zamestnaný, ale cíti, že ten challenge je trošku niekde inde a spraví si proste nejakú tú vlastnú grafiku pre seba alebo pre ostatných. Časť kódu pre seba alebo pre ostatných. Dá to zdieľať ostatným. Takže je to ten tvorivý potenciál v človeku a v neposlednom rade je to niečo o prekonávaní prekážok. Pretože game development to nie je jednoduchá vec. Do toho ide čistý masochista. Výroba hier je aj o zdolávaní prekážok. Proste je to naozaj ten horolezec, čo si povie, že pôjde na ten Mount Everest, alebo čo to tu máme v Európe, vo Francúzsku, na Mont Blanc. Takže je to jedno, kto si dá nejaký ťažký cieľ. Tí ľudia, tí horolezci pri tom výstupe môžu zomrieť, môžu utrpieť ťažké omrzliny, hej, ale stále chcú niečo objaviť, chcú spraviť niečo výnimočné. A dá sa to prirovnať tak trošku k tomu game developerovi, pretože on musí taktiež obetovať strašne veľa voľného času, aby sa tie veci naučil. Pretože tie veci sú pomerne komplikované, takže musí vedieť ubrať zo svojho voľného času. Väčšinou môžu byť to introverti, hej, ktorí sa zavrú niekde a nasávajú strašne veľa informácií. Ale čo je dôležité, obetujú toho strašne veľa času pre niečo, čo pre nich nemusí byť prínosom. Čo môže byť prínosom paradoxne pre niekoho iného, pre celú komunitu. To je ideálny game developer. Ale samozrejme, takýchto ľudí je málo a preto treba hľadať aj v širšom spektre. Takže. No, začiatok toho hľadania, aké sú to teda možnosti uplatnenia na Slovensku? Máme to na viacero firiem, počnúť Pixelom, ktorý momentálne je najväčší na Slovensku. Máme tu Bohemku, v Košiciach máme Game Farm, máme tu ďalšie štúdia, ktoré vznikajú. Väčšinou sú tie štúdia lokalizované v Bratislave, v Košiciach, prípadne v blízkom okolí. Máme už menej štúdií v strede Slovenska, na severe Slovenska, prípadne na juhu. Tam je to trošku ťažšie s uplatnením, takže ľudia, pokiaľ chcú participovať na väčších projektoch a sú z týchto častí Slovenska, musia pricestovať. Málokedy herné štúdio by spolupracovalo s človekom externe, že teda môže robiť na diaľku, pretože lepšie pre ten tím, pokiaľ sedí pod jednou strechou. Tá komunikácia je rýchlejšia, efektívnejšia. Ten vývoj je väčšinou o tom, že jeden deň si vymyslíme nejaké pravidlo a na druhý deň to pravidlo už vôbec nebude platiť a bude platiť niečo úplne iné. Hej. Takže najlepšie je, keď sa len otočíte na stoličke a oznámite informáciu ostatným chalanom okolo. Takže je dobré, keď ste v rámci týmu. Samozrejme, že nie sme na ostrove, ale okolo nás tiež existujú nejaké štáty. To znamená, dá sa už vycestovať, najbližšie máme štúdia v Brne, vo Viedni, v Budapešti. Takže pokiaľ človek má trošku potenciál cestovať ďalej, vie si nájsť prácu v štúdiách okolo, kde taktiež štúdia hľadajú talenty stále, permanentne. No a potom samozrejme ďalšie štúdia v Prahe a ďalej, potom už keď ideme na Nemecko, Anglicko, tak je toho stále viac a viac. Ale teda tento región nám pomerne postačí, pretože už aj tu na vznikajú zaujímavé projekty. A teda aj v minulosti vznikali zaujímavé projekty. No a teda dúfame, že tých herných štúdií tu bude stále viac a viac. Pred nejakými pár rokmi som mal možnosť vidieť štúdiu, koľko je herných štúdií v Južnej Kórii. Myslím, že to bolo pred nejakými 10 rokmi, 15, tam bolo 2000 herných štúdií. Takže to, že máme na Slovensku nejakých 15, 20, 30 herných štúdií, to neznamená ešte nič. Aj to môže byť 100, 200 herných štúdií a všetky môžu spolupracovať. Navzájom si nesme konkurencia. Proste maximálne tak v tej personálnej otázke, ale tým, že nesme pekári na jednej ulici a nepečieme pre tú jednu ulicu, ale pre celý svet, tak vlastne tie štúdia môžu spolupracovať. Čo je spolupracovať? No, keď sa chceme zamestnať v nejakom hernom štúdiu,
Tak čo by sme mali najprv vedieť je predstava o práci. To je strašne dôležité. Ako idete na nejakú pozíciu a mali by ste mať predstavu, čo asi na tej pozícii budete robiť. To znamená, keď nováčikovia si hľadajú nejaké inzeráty, tak veľakrát len tak slepo odpovedajú a keď sa už dostanú na ten pohovor, tak vôbec nemajú ani ťuk o tom, čo by tá herná, čo by tá pracovná pozícia obsahovala. Takže čo je dobré si naštudovať, čo tá pozícia obnáša. Tieto informácie sa dajú využiť samozrejme nielen pre herné odvetvie, ale keď sa chce ísť človek zamestnať do reklamky alebo do štúdia tvorivého podobného zamerania. Keď firma hľadá nejakého ďalšieho uchádzača, tak už sa väčšinou nepoužívajú také tie tlačoviny a inzeráty v novinách, pretože to už nikto nečíta. Billboardy sú pomerne drahé, takže všetko, čo môžete nájsť, je práve na internete. No a je to možnosť, že teda publikujú cez vlastnú nejakú facebookovú stránku. Inzeráty sa môžu objavať priamo na stránkach developera, alebo potom sú to stránky, ktoré sa špeciálne zaoberajú hľadaním kandidátov. Keď dá firma nejaký inzerát napríklad na grafika, taký akože 3D grafik, hej, tak si typnite, koľko asi na Slovensku máme tak odpovedí na inzerát 3D grafika. 30. No, je to tak okolo 50, hej. To znamená, keď sa hľadá jeden človek, tak minimálne na ten jeden inzerát minimálne odpovie, záleží to ešte od štúdia a od projektu, ale minimálne by malo odpovedať 50 uchádzačov a viacej. A vlastne, keď sa človek hlási na takúto pozíciu, tak už len že odpovedá na ten inzerát a hlási sa o danú pozíciu, už vtedy bojuje s ďalšími 50 grafikmi, hej, čo už je dosť. A čo myslíte, keď sa hľadá nejaký tester? Koľko asi ľudí sa ozve na pozíciu testera počítačových hier? No, hej, presne tak. Je to vyše 200, 200 až 500, hej. A v tomto ohľade už absolútne nepripadá v úvahu robiť s tými ľuďmi nejaký osobný pohovor alebo čítať nebodaj ich životopisy. Proste tých odpovedí na danú pozíciu chodí tak strašne veľa, že buď to personalista zoberie náhodným výberom, ale tak náhodne poťuká tie odpovede, lebo tých mailov sa valí strašne veľa, hej, to je nenormálne čítať. Alebo sa to spraví takým spôsobom, že pošle sa daným ľuďom dotazník, nejaký Google form, a vlastne ľudia odpovedia všetci jednotlivo na nejaký dotazník, a potom sa z toho spraví len nejaký excelovský výcuc, sa spraví vlastne vzorec, pomocou ktorého sa popíšu otázky, či sú dobré a či sú zlé. A vlastne každý, kto odpovie na ten dotazník, je už svojím spôsobom obodovaný v tom dotazníku a z dotazníku vyplynie, ktorí ľudia sú ideálni na tú pozíciu testera. To znamená, tam človek už len bojuje s číslami a s Excelom, hej, ako sa odpovie na daný dotazník. Takže tak. Áno? A koľko percent ľudí splňa aj požiadavky? Z tých, čo sa hlásia. No, z mojej skúsenosti, keď sme naberali grafikov a sa mi prihlásilo taká stovka grafikov, tak sme z tých 100 grafikov brali jedného až dvoch. To bolo len preto, že sme chceli najlepších z najlepších. Ale pravda je tá, že kritériá spĺňa tak 10% ľudí. Ako ostatní sú tiež dobrí, tiež je to materiál, s ktorým sa dá pracovať, ale treba si to ďalej vykomunikovať, že majú nejaké rezervy a ten potenciál tam je, ale ešte niekde do budúcnosti. No. Keď teda nejaký uchádzač sa hľadá, teda si hľadá nejakú tú prácu a odpovie na nejaký inzerát, tak si musí klásť dôležitú otázku, že prečo sa hľadá nejaký uchádzač. Pretože máme dve možnosti, že teda buď sa to štúdio rozrastá, vytvára sa nová pozícia a naberá sa nový človek, alebo niekto z týmu odchádza a obsadzuje sa už vytvorená pozícia, to znamená, sa uvoľňuje nejaká pozícia. Na každú z týchto možností sa treba pripraviť úplne iné.
Pretože pokiaľ sa pozícia nová otvára a firma sa rozrastá, tak je tam určitý potenciál, že môže sa tam uplatniť nováčik, ktorý nie je až tak zbehlý v problematike, môže to byť začiatočník a je tam myslené, je tam myslený určitý čas na zaučenie sa toho človeka. To znamená, pri tých inzerátoch máte väčšiu šancu si nájsť prácu aj ako začiatočník. Ako to zistiť? Dá sa to vykomunikovať priamo s človekom, ktorý vlastne podáva ten inzerát, či už na nejakej stránke, alebo teda vyčítať si to z nejakých newsov, to znamená, firma rozširuje svoje projekty a rady developerov sa zväčšujú. Takže na toto treba, ako začínajúci človek, treba brať ohľad a je to prvá otázka, ktorú by sa mal pýtať. No. Firmy potom robia niečo také, že keď hľadajú nových ľudí, tak veľakrát tých ľudí oslovujú na špecializovaných fórach. To znamená, pokiaľ ste programátor, pokiaľ ste grafik a niekde publikujete svoje práce, tak vedzte, že s vysokou pravdepodobnosťou tie vaše práce už sledujú ľudia z herných štúdií. Pretože sú to taktiež ľudia z rovnakej komunity a zaujíma ich aj táto tvorba a tých ľudí zaujíma, čo tí ľudia vytvárajú, ako sa prezentujú. To znamená, keď si niečo ľudia dávajú na internet, nejakú vlastnú grafiku, nejaké práce, nejaké programy a v tých fórach sa pohybujú taktiež ľudia z game developerského biznisu, tak je veľká možnosť, že už vás majú v merku. To znamená, veľakrát sa stáva, že keď sa obsadzuje nejaká pozícia, tak v prvom rade sa ľudia pozerajú na tieto špecializované fóra a oslovujú sa už samotní užívateľia, či by nemali záujem o danú pozíciu. To znamená, že ešte predtým, než sa dáva inzerát, sa najprv ľudia pozerajú po takýchto talentoch, ktorých už majú v merku. Mne osobne sa najviacej osvedčila na podávanie inzerátov stránka profesia.sk. Máme tu na viacero serverov, ktoré ponúkajú, ako si nájsť prácu, ale teda najrelevantnejšie odpovede na jeden inzerát sú práve z tej profesie. Dáte inzerát a naozaj sa vám tam ozve strašne veľa záujemcov. Potom to máme teda pracovné agentúry, ktoré taktiež vám dokážu nájsť prácu. Využívajú to väčšie firmy, ktoré nemajú až také skúsenosti alebo nemajú až také možnosti tej personalistiky. Predsa len cez tie pracovné agentúry pretečú tisíce životopisov. Hej. To znamená, že tie pracovné agentúry nie sú tak dobré v tom hľadaní talentov, pretože väčšinou jasne my nemám nejak moc dobré skúsenosti, tí ľudia sa nejak moc neorientujú v problematike a teda hľadajú to tak trošku naslepo, ale ich výhoda je tá, že teda pretečie cez nich strašne veľa životopisov a je možné, že vám nájdu toho správneho človeka. Používa sa aj teda taký headhunting, že teda väčšinou je to už na západe rozšírené, kde už ten trh je tak saturovaný, že vlastne nájsť nového človeka, čo by prichádzal do biznisu, je ťažké, takže tam sa firmy a viac zameriavajú na to, ako ukradnúť už hotového človeka z inej firmy. Ja to nemyslím z oblasti herného biznisu, ale celkovo akéhokoľvek biznisu v IT sektore. Takže tam je to viacej rozšírené. To nás na Slovensku sa to až tak nedie, však teda poznáme sa všetci medzi sebou. Čo je dobré ešte je LinkedIn, to znamená, pokiaľ máte vytvorený profil na LinkedIn a máte ho vytvorený dobre, tak vedzte, že či už personálne agentúry alebo priamo firmy sa budú na vás otáčať a vyhľadávať vás podľa vášho profilu na LinkedIn, takže čo sa týka tejto stránky, tak ju už nepodcenujte. Keď chcete nájsť nového človeka, určite pozerajte si LinkedIn. Taktiež sa mi veľmi osvedčil Facebook, kde taktiež podľa už zaradených kategórií, ktorých ľudia majú, radi si viete nájsť vhodného človeka. Tie inzercie cez Facebook sa už dajú pomerne dobre cieliť na daných ľudí, takže pokiaľ hľadáte človeka, tak sa mi osvedčil aj Facebook, prípadne oslovovať ľudí priamo cez Facebook podľa ich profilov.
Čo sa týka grafických pozícií, tak tam máme stránku behance.net, kde si taktiež grafik vie vytvoriť vlastný profil a či už je to 3D grafik, 2D grafik, je viac zameraný na nejakú kartonovskú grafiku, na realistickú grafiku. Viete si tam nájsť grafika, ktorý je ideálny na ten váš projekt. A taktiež dá sa to sortovať podľa lokácie, to znamená, máte záujem o človeka, čo je niekde z Košíc, tak hneď si ho tam viete vylistovať, takže aj to lokalizovanie na tie regióny je tam veľmi pekne spravené. No a samozrejme, dá sa spolupracovať aj s ľuďmi nielen zo Slovenska. Neraz sa už stalo, že nadviazali sme spoluprácu s ľuďmi zo zahraničia. Píše mi taktiež strašne veľa ľudí kdekade z Európy, aj zo štátov a dokonca aj z Blízkeho východu. Proste Pakistan, Sýria, ono to znie vtipne, ale čo si pozerám tie ich životopisy a veci, čo tí ľudia spravili, tak sú to naozaj šikovní ľudia, akorát nájdete v týme človeka, čo sa volá Ahmed, hej, a nevie po slovensky, takže toto je trošku problém, ale inak dá sa pracovať aj s ľuďmi zo zahraničia. A potom samozrejme komplikuje vám to ten fakt, že už musíte v rámci týmu komunikovať po anglicky, všetky materiály musia byť v angličtine a to trošičku už potom teraz pomaluje nejakú tú komunikáciu, kedy máte problém tie veci vysloviť po slovensky, hej, keď sú to nejaké špeciálne nuancy a dopracovať sa k rovnakej myšlenkovej vlne. A teraz si predstavte, že komunikujete s niekým po anglicky, môže to byť Ukrajinec, ktorý až tak dobre nevie po anglicky a teda vy mu niečo poviete, on to pochopí úplne inak a spraví niečo úplne iné, takže to je potom trošku problém. Není to naopak proste prínos, že angličtina je taký všeobecný jazyk? Je to dobré, pokiaľ spolupracuješ s človekom, ktorý vie dobre po anglicky a ste na rovnakej vlne. A môžeš zobrať do tímu človeka zo štátov, z Kanady, z Anglicka, zo Španielska, z Rakúska dlhý čas. Sme spolupracovali s pánom, čo každý deň chodil do Bratislavy z Viedne, hej, tam a späť. A bol skvelý, no len preto, že teda sme vedeli dobre po anglicky komunikovať. Som to myslel tak, že tá angličtina je univerzálny jazyk, hej, že čo sa týka softov a tak ďalej, tak 90% softov není slovenčina, čo sú poloslovenčine. Len keď prídeš do slovenského štúdia, tak určite každý bude hovoriť po slovensku. A pokiaľ tam príde jeden človek, čo bude hovoriť po anglicky, tak zrazu máš problém, pretože ten človek bude odrezaný od ostatných. Najviacej herných problémov sa predebatuje pri cigarete alebo v kuchynke niekde, alebo proste niekde mimo pracovný stôl a ten človek je úplne odpílený od takéto problematiky a vlastne on sa aj potom veľmi ťažko orientuje v projekte. Takže pre toho človeka je to strašný mínus. Ono sa to nezdá, ale keď všetci hovoria rovnakým jazykom, tak tá synergia to proste šlape. A zrazu, keď sú tam takíto ľudia, nedaj Bože, na vedúcich pozíciách, že teda vedia po anglicky, ale nie dobre po slovensky alebo po česky, tak tu ľudia sú úplne odpílení od problémov, pretože nevedia, čo sa v tom týme deje, čo máme. Takže stávajú sa aj takéto veci. No. Ale teda, keď sa všade používa angličtina, o to lepšie. Len sa trošku spomaluje komunikácia. No. Ale človek si zvykne. Celkovo vidíš, aký trend zamestnávaní zahraničných? Stúpajúcich, určite. A na akých pozíciách? Na všetkých. Úplne na všetkých, od grafických. Teraz sme mali v Bohemke tiež chalaniska, čo prišiel z Ukrajiny, ako mal to tam fakt ťažké a pôsobil to na nejaký čas a potom zase išiel ďalej na západ, takže určite aj. A tí zahraniční sú lepší ako my, alebo nás je málo? V každom štáte je to tak, že žiaden štát nie je hlúpejší ani šikovnejší. Hej. Proste väčšinou je to rovnomerne rozdelené a záleží len od škôl a od toho, ako sa ľudia tomu dokážu venovať. A teda od počtu obyvateľov, pochopiteľne ešte. Väčšinou sú šikovnejší, keď idú zo zahraničia, pretože ich je tam viacej. Len si predstav rozlohu Španielska a koľko Španielov. Alebo Ukrajincov, takže ten počet je jednoducho umladí tými čiapkami a máš tam viacej špecializovaných škôl. Strašne dôležité. Dobre,
A zamestnanec číslo 40. Toto je taký príbeh, čo sa udial v nejakom 74. Takže trošku na vás teraz dýchne história. A bolo to vo firme, keď ešte, v čase, keď ešte len začínalo sa s hernými developermi. A firma Atari v nejakom 74. nabrala človeka, ktorému dala poradové číslo 40. A bol to dosť taký divný človek, pretože vtedy tie hry fungovali o tom, že ste tam letovali súčiastky na plošáky a programovalo sa trošku iným spôsobom. A teda bol to človek, čo bol taký dosť taký divný. Ľudia sa vyjadrovali o tom, že teda smrdí, pretože nemal žiadne hygienické návyky a ku kolegom okolo sa správal naozaj veľmi divne. Fakticky prišiel na pozíciu, o ktorej nevedel absolútne nič, pretože pajkovať tie súčiastky nevedel na tie plošaky a teda dosť zavadzal. Dalo sa povedať, že je dosť klamal, lebo teda oklamal svojho zamestnávateľa. No a v tom čase frčala taká hra, volá sa to, že Pong, je to vlastne jedna z prvých počítačových hier. Tí vývojári vyzerali asi takto. Boli to starší páni, ktorí boli machri do elektroniky a vlastne princíp toho Pongu fungoval na takom princípe, že ste mali tam nejaké tie dve čiarky, medzi tým lietala gulička a vy ste mali dva joysticky také kruhové a ste ovládali každý jednu guličku a ste hrali nejaký tenis v podstate. Hej. Svojho času to bol šialený úspech, sa to v Amerike predávalo na milióny a vlastne firma Atari na tomto vzrástla. Takže herný biznis začínal práve Pongom, je to jedna z prvých hier. A vlastne Atari malo potom už taký problém, že aj veľa okolitých firiem začalo túto hru kopírovať a vznikalo strašne veľa klonov. Hej. Takže teda čo teda v Atari vymyslia. Takže poverili toho človeka, alebo ten človek číslo 40 sa teda podujal, že teda spraví ďalšiu verziu. Konverzia tej hry sa volala Blockout a vlastne myšlienka bola taká, že nebudete mať dvoch hráčov, ale bude to môcť hrať aj jeden hráč, hej, čo bolo na tú dobu revolučné a že teda budete mať tam nejaké tehličky hore, budete mať vlastnú paličku, bude sa to fungovať ako jeden hráč, bude to hovorené. No, a teda ten človek sa to podujal, ale teda zistil, že na to teda duševne nemá, pretože to ďaleko presahovalo jeho talent, tak teda poprosil svojho kamaráta, že teda či by mu nepomohol s elektronikou, naklamal mu, že teda majú termín do troch dní, že teda musí to stihnúť do troch dní, takže ten chalanisko elektrikár jeho nespal 3 dní, aby spravil danú hru zo súčiastok. Odmena tam bola $5000, pokiaľ stiahnete počet súčiastok pod 50 kusov. Chalanisko to spravil, myslím, na nejakých 47 súčiastok a spravil to, hej. Daný projekt bol posunutý v firme Atari, samozrejme, že skončilo to úspechom. Tamojší technici, elektronici danú elektroniku nevedeli pochopiť, ako je poriadne spravená a nebolo to možné spraviť do produkčnej fáze. Ale teda niečo sa z toho použilo, Blockout sa začal predávať. No a vlastne ten game developer, čo vlastne pracoval iba ako tester počas tých troch dní na tomto Blockoute, ešte obtiahol toho svojho kamaráta o nejakých $4500. Ale teda budiš. Tí dvaja ľudia neboli nikto iný ako Steve Jobs a Steve Wozniak. Wozniak samozrejme pracoval na Blockoute, sú to dvaja prví game developeri. A Wozniak sa potom, ako sám sa vyjadril, tak vlastne tie myšlienky, ktoré použil pri výrobe Blockoutu, potom použil pri konštrukcii Apple jednotky, takže nebolo to až také márne. No a Steve ako taký vlastne vymýšľal ten Blockout a ten prvý Arkanoid má na starosti vlastne Steve. Dobre, poďme ďalej. Ako teda, keď už sa objaví nejaký ten inzerát od hernej spoločnosti, ako by mal na to uchádzač odpovedať? V prvom rade by si mal zistiť meno toho personalistu, ktorý je na druhej strane, pokiaľ sa dá. A odpovedať na ten inzerát už tak, že teda oslovuje toho personalistu menom. Pretože ako som spomínal, niekedy na tie inzeráty môže byť pomerne
veľká reakcia a naozaj tých odpovedí môže chodiť strašne veľa a ten personalista môže mať kopec inej práce a môže to proste sekať a čítať strašne rýchle a zrazu, keď mu príde nejaký mail, ktorý ho bude oslovať menom, tak zabrzdí a spozorní a prečíta si to pozornejšie. Takže pokiaľ odpovedáte na nejaké inzeráty kohokoľvek a neviete, kto je na druhej strane, skúste si zistiť akýmkoľvek spôsobom meno toho človeka a oslovujte priamo menom. Je to velikánsky bonus a hneď vám to dáva nejakých pár percent navyše pred ostatnými. Treba vždy posielať ten svoj životopis. V minulosti to nebolo až také pravidlo, ale teda treba si pozrieť, ak má vyzerať štandardný životopis, už na profesii sú krásne inštruktáže o tom, ako si štandardne napísať životopis a nepokúšať sa vytvárať nové vlastné štandardy, kde neuvádzate, kedy ste sa narodili, kde ste sa narodili, a neuvádzate tam, aké sú vaše záujmy, koníčky, to sú strašne dôležité veci. Je jednoducho ten štandard, ako životopis by mal vyzerať a treba ho napísať tak, ako to má byť. Možno výnimkou sú už ľudia skúsenejší, ktorí sú už v obore dlhšie a vedia si ten životopis vylepšiť, teda o nejakú grafiku, o nejaké pekné špecifické veci. Ale treba tam potom taktiež dbať na to, aby napríklad sa stávalo, že grafici si spravia vlastný životopis v PDF-ku, aby vyzeral inak, tak dajú tam čierne pozadie a bielý text. Samozrejme, že personalisti nie sú zbehli a tlačia poprípade tie životopisy na papier a potom tlačia čierne strany, kde si ich naozaj ostatní pochvaľujú. Takže je to dobre robiť na bielom podklade. Ako som spomínal, na tej profesii máte strašne veľa informácií, ako ten životopis napísať, takže nebudeme viacej o tomto hovoriť, treba si prečítať danú stránku. A aký asi by mal byť ten životopis? Ono úplne jedna až dve strany stačia väčšinou. Môžete byť veľmi šikovný človek, veľmi talentovaný, môžete vedieť strašne veľa vecí, ale ideálne, pokiaľ všetko, čo viete, viete skrátiť na dve strany. Nemusíte tam popisovať každý program, každý frontpage, každý notepad, v ktorom viete pracovať. Skrátiť to, osekať to na to najdôležitejšie, pokiaľ máte za sebou bohatú históriu pracovnú, taktiež naozaj to skrátiť. 8-stranové životopisy väčšinou nikto až tak nečíta pri tom prvotnom kontakte až tak do hĺbky, takže to, čo chcete potom povedať, prípadne na pohovore. Výnimkou môže byť pozícia naozaj nejaká veľmi špecializovaná, ako napríklad nejaký manažer projektu alebo účtovník, čo neviem, tak tam človek môže rozpísať sa, ale naozaj v tomto prípade menej je viacej. Je dobré tam potom taktiež priložiť aj ten motivačný list, pretože veľakrát ľudia odpisujú na nejaké inzeráty a vôbec ani nevedia, že akej firme odpisujú, takže pokiaľ uchádzač naozaj napíše, že je to vysnívaná pozícia a bude robiť prvé misku rýže, len aby proste sa dostal do vášho tímu, tak v tomto okamžiku spozorniete a zrazu zistíte, že naozaj je to fanúšik, ktorého to naozaj môže baviť a sú to už nejaké ďalšie body pre toho človeka, čo si hľadá prácu, že možno aj tie jeho práce nemusia byť až tak na úrovni, ale tá jeho odhodlanosť a ten čas, ktorý dokáže venovať svoju vzdelávaniu sa vo voľnom čase, môže byť naozaj veľkým prínosom. Takže motivačný list je dôležitý. Keď ho niekde uvidíte, keď hľadáte ľudí a niekto tam píše viac o sebe, ako má, tak je to len plus. V každom prípade je dobré, pokiaľ už pri tom prvotnom kontakte zasielate aj nejaké ukážky vlastných prác, či už nejaký link na vlastnú stránku, alebo v tom motivačnom liste už hovoríte niečo viacej o sebe, znovu dostávate informácie o sebe tomu personalistovi, podsúvate skôr ako ostatní, hej, že personalista ho nemusí vyzvať, ale pošlite mi aj ukážky vašich prác. Takže čím skorej sa posúvajú takéto informácie, tým lepšie. Dobre, no a teda keď sú nejaké tie ukážky vlastných prác, tak ideálne je ukazovať naozaj to najlepšie z najlepšieho. Pokiaľ ste nejaký grafík a máte za sebou perfektných 50 grafík, tak neposlajte ich všetky. Postačí ich poslať 5, ale najlepších.
Lebo pokiaľ ich máte 10 alebo 20, tak už medzi nimi sa najedú nejaké slabšie, čo ja viem, hej, alebo nejaké skice. Alebo pokiaľ ste spravili práce pred nejakými 5 rokmi, hej, a už viete, že to nie je váš štandard, na ktorom sa momentálne nakádzate, tak to vôbec neposielate. Pokiaľ ste programátor a ste robili nejaké veci dávno, tak nemusíte to spomínať, pokiaľ to priamo neodzrkadluje váš momentálny stav. Je to preto, že podľa tej najslabšej práce vás tí ľudia budú hodnotiť. To znamená, posielajte naozaj radšej menej ako viacej a len to najlepšie. Je aj dobre posielať menej preto, že teda ten človek si o vás spraví lepší úsudok a nemusíte ho poplíjecť takými prácami, kde ukazujete svoj vývoj za posledných 10 rokov. To isté platí na zvuky, hudbu, game design, čokoľvek. Dôležitá je taktiež nejaká forma v prílohe. S grafikmi sa veľakrát stretávam, že pošlú nejaké obrázky a tie obrázky sa volajú Final 01, Final 001, Final, Final, hej, a potom Final, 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 Final. A jednoducho, to je proste zlé, hej. Takže tam už človek vidí, ako človek tak analyticky zmýšľa už pri samotnom pomenovaní z tých súborov, pretože pokiaľ vám príde do týmu nejaký chaotik, tak je to problém. Hra pozostáva väčšinou z nejakých 30 000 súborov, niekedy menej, niekedy viacej. Každý súbor musí mať nejaké špecifické pomenovanie a pokiaľ vám tam človek robí chaos v pracovných súboroch a podobne, tak je to minus. Takže pokiaľ sa pomenovajú nejaké veci, tak číslovať, hej, nie od čísla 1, 2, 3, ale od číslo 0, 1, 0, 2, 0, 3. Tá 0 na začiatku je strašne dôležitá, lebo keď sa dostanete, keď číslujete od jednotky, dostanete sa k 9 a potom k 10, tak zrovna tá 10 vám predskočí ostatné čísla, takže ľudia radi vidia poriadok v takéto hlúposti. Vyzerá to triviálne, hej, ale napríklad ľudia, ktorí sú už v hernom biznise, tak to číslujú takto správne, ktorí sa stretli s touto problematikou. Ľudia, čo nie sú z tohoto biznisu, tak to číslujú halabala, hej. Všetko. Takže už podľa tohoto vidíte, aké má človek skúsenosti. Už len pomenovanie súborov. Trošku majú problém animátori, kde ten vlastný súbor, nejaký animačný, nemôžu poslať nejakú 200 megovú animáciu. Hej, tam sa to väčšinou odkazuje na YouTube, na Vimeo a podobné stránky. A tam sa potom prezerá daná práca. No. No, pomenovanie sme si prešli. Taktiež sa mi stáva, nie je to už tak často ako predtým, ale stáva sa to stále, že teda ľudia sú schopní poslať súbor grafický v nespakovanej podobe. To znamená, príde vám 60 megový TIFF s nejakým obrázkom a ten človek, čo to posielal, je úplne spokojný. Takže tá kompresia žiadaná, je dobré, keď sú to nejaké JPEGy, keď sú to nejaké pingy a v rozumnom rozlíšení, že to nie je zrazu nejakých 5000 na 8000 pixelov, ale je to nejaká rozumná pozerateľná forma. Dobre, keď už človek ide na ten pohovor, tak väčšinou dámy majú problém, ako sa obliecť. Pretože keď už idete na takéto stretnutie, tak mali by ste pôsobiť dobre, mali by ste pôsobiť elegantne a už len tým samotným výzorom si viete toho strašne veľa pokaziť. Takže moje najlepšie odporúčanie je, že oblečte sa tak, ako ste oblečení práve teraz, alebo ako normálne sa obliekajte. Nemusíte sa obliekať v žiadnych oblekoch a podobne, pretože to herné štúdio, väčšinou tým, že je to kreatívne, alebo hociaké štúdio, nemusí vyžadovať dress code a teda radi si vás prečítajú práve z toho vášho oblečenia. Keď tam prídete v takom šialenom tričkovom mikine, ako máš tie také krásne červené, o to lepšie, pretože je vidieť, že si kreatívec, čo neviem, hej. Naopak, na druhej strane, keď sa radi obliekáte do pekných šiat a potrpíte si na tom, možno to štúdio hľadá ľudí podobného duchu,
ktoré sa radi pekne obliekajú, takže možno zase si berú vás. Takže je lepšie sa správať prirodzene. Ako prídete oblečení, je strašne dôležité, ako teda pôsobíte. Kedy prísť? Taktiež. Či prísť pol hodinu pred pohovorom, 5 minút pred pohovorom, presne v termíne pohovoru, alebo 5 minút po pohovore. Dôležité. Keď prídete nejakú pol hodinku pred pohovorom, si chcete povedať, že teda ste naozaj dochvíľní a prídete skorej a budete skorej ako pracovať máte. Ale teda paradoxne je to veľký minus, pretože môže byť, že počas toho dňa tá firma má viacero pohovorov a jednoducho tie časové okna na tých uchádzačov sú vytesnené na 30 minút, čo ja viem. Hej. A keď tam prídete, tak možno už tam bude pred vami nejaký iný uchádzač, že tá zasedačka bude obsadená a musí si vás prevzať niekto iný z personálu, vás musí niekde posadiť, pomôcť, dať vám kávu, nie ste smetní a tak. Alebo prípadne vám povedať, teda počkajte ešte 30 minút niekde vonku. Takže keď prídete skôr, tak väčšinou ste chápali ako brzda a komplikátor, pretože ste prišli skôr a musíte na záchod a musíte sa o vás postarať. Takže je dobré, ideálne prichádza takých 5 minút pred pohovorom. Nedá sa stáva, že tie časové okna sa trošku posunú, takže budete tam trošku čakať. Úplne presne na pohovor by ste už chodiť nemali, pretože môže sa stať, že vás už čakajú a vy už prichádzate neskoro v podstate, keď prichádzate presne, ale zase na druhú stranu to môže byť známka presnosti, že ste naozaj presní, takže to je také nabalancovanie podľa toho, ako vás pochopí tá druhá strana. No a 5 minút, keď prídete po, samozrejme nič sa nedeje, ale musíte mať set sakramenských dobrú výhovorku, že teda prečo už prichádzate neskoro. Čo priniesť je taktiež dobré. Keď už máte nejaké práce správené, môžete byť programátor, spraviť nejakú hru, alebo nejaké skripty, alebo nejaké práce, ktoré chcete prezentovať, môžete zo sebou priniesť, ale vždycky je lepšie o tom informovať úplne na začiatku, že teda prišiel som, ale teda mám tu ešte zo sebou niečo a chcem vám niečo ukázať. Pretože ten pohovor je väčšinou tak našedulovaný, že majú na vás 30 alebo 60 minút, a to je gulomet otázok, cez ktorých sa vlastne oni musia dostať na tom pohovore tým ľudia, čo vás prevezmú. A väčšinou tam už nie je vymedzený čas na nejaké ďalšie debatovať, možno 5 minút, 10, čo ja viem, hej. Ale za ten čas vy už nestihnete odprezentovať to navyše, čo už máte zo sebou. Takže keď to máte, tak treba o tom informovať čím skore, alebo pokiaľ už nie ste dohodnutí skôr. Takže toto je dôležité. Na čo sa pýtať? Pokiaľ už idete na pohovor, tak ono je to také nepríjemné. Je to veľmi nepríjemná, stresujúca situácia, ktorú človek nemá rád. Snáď nevidel som jediného uchádzača, ktorý by prišiel a bol by totálne v pohode. Nie je to prirodzená situácia. Človek je pod tlakom a nespráva sa prirodzene. Ľuďom sa trasú ruky, chvie sa im hlas, veľakrát sa nadmerne potia sa ruky, proste keď potrebujú niečo spraviť, nespomenú si. A pokiaľ možno aj by mali nejaké otázky na toho zamestnávateľa, na betón ich zabudnú. Proste to je úplne že must. Takže môžu si uchádzači napísať svoje otázky na papier a normálne počas pohovoru, keď dostanú priestor, tak si otvoriť papier a si čítať tie otázky z papiera. Je to úplne normálna vec, vyzerá to aj lepšie, že teda daný človek sa pripravil na daný pohovor a nie je mu to úplne jedno. A ideálne, aby tie otázky boli aj inteligentné, pochopiteľné. Takže toto úplne... No, to je tiež dôležitá otázka. Takže toto si treba pripraviť. Taktiež veľakrát sa stáva, že teda človek dostane otázku, ako by mal asi finančnú predstavu na danú pozíciu a veľa ľudí začne nad touto otázkou rozmýšľať až na pohovore. Neviem. No a to je problém. Takže človek by si mal tieto veci ujasniť ešte predtým, ako tam prichádza a nezačať sypať nejaké veci len tak z rukáva, ale mal by vedieť, čo vlastne chce. To, koľko by si mal človek pýtať, samozrejme sú to jeho životné náklady plus niečo navyše, aby bol spokojný a to je tá čiastka.
keď sa ešte bavíme o financiách, tak je to také ošametné, pretože každý chce zarábať čo najviac, pochopiteľne. Hej. Ale každý chce aj danú pozíciu. Tak ako sa k tej pozícii ten zamestnávateľ potom, ako vlastne uvoľňuje, ako si vyberá toho človeka. Samozrejme, vyberá si podľa toho pohovoru, ako človek vystrelil, aký má talent. A ďalší dôležitý faktor je aj cena. To znamená, človek môže byť veľmi talentovaný, ale pokiaľ je veľmi drahý, čo väčšinou je, tak dostáva ďalšie minusové body. A každý zamestnávateľ, aj tá začínajúce herné štúdio, chce teda riziko minimalizovať v maximálnej možnej miere. Takže ako sa k tomu dopracovať? Nebude to možno nikto z vás rád počuť, ale ideálne je povedať si čo najmenej. Pretože tá nízka čiastka vám zase dáva, ako uchádzačovi, vysoké šance uspieť. To znamená, keď je človek talentovaný a pýta si menej, tak je to menšie riziko pre toho zamestnávateľa, preto len ten zamestnávateľ nevie nič o uchádzačovi, maximálne 60 minút z pohovoru, hej, ale akože, aké má ďalšie návyky, či smrdí a či sa divne správa k ľuďom, hej, to už vystane potom, takže aj keď je tam nejaká tromesačná skúšobná doba, aj tak je to veľké riziko, takže dobre si pýtať na začiatok menej a možno dohodnúť sa neskôr, že sa môže zvýšiť plat po pol roku, po roku na nejakú normálnu úroveň, ale väčšinou každý to riziko chce minimalizovať, to znamená, každá firma, to je jedno z hociakej tejto branže, bude vždycky brať človeka s nižším platom. A kamarát technik sa už stretol aj na takých pohovoroch, kedy vybrali najtalentovanejších technikov, takto si postavili do radu a všetci boli v jednej miestnosti a sa pýtali od prvého, aký si predstavuje plat. Tak povedal nejakú cenu. Sa pýtali druhého, tak samozrejme ten povedal nižší plat. Povedali tretieho, štvrtého, piatého, no a ten posledný povedal najnižší plat a toho potom pograli. Druhá vec je, to si má človek myslieť o takej firme, ale takéto praktiky sa naozaj robia. A otázka platu je veľmi dôležitá a netreba ju podceňovať. A keď tak, treba ju nejako šikovne obísť a preplávať v tej požadovanej sume inými spôsobmi. Čo by si si myslel o tom, že ten človek by ti nepovedal tú sumu, ale povedal by ti, ty mi povedz, aký máte budget? To nepovie nikto, prečo? Lebo programátori sú momentálne dosť zácne zboží. A ja neviem, ja si o tom dosť čítam a proste, že ten uchádzač povie sumu, tým vlastne sa stavia do horšej situácie. Ty máš hlavné číslo, on má hlavné číslo a tým, že on povie svoje číslo od prvý, tak znižuje svoju šancu, aby to svoje číslo bolo najväčšie. Personálne agentúry radia presne takto. Pri prvom pohovore uchádzač nemá povedať nič. Má nepatrieho. Firma vie povedať takto, každá firma má niečo podobné ako také platové tabulky, že teda koľko by mal asi dostať začínajúci kandidát, človek, čo by už mal nejaké skúsenosti a potom nejaký expert, hej. To znamená, vie sa nastaviť suma, s ktorou ten daný človek môže, nemusí súhlasiť. Samozrejme, firma tiež môže nastaviť z toho pohovoru, samozrejme, vyvstane tá suma, hej. Keď to človek nepovie, povie to firma, no a samozrejme, pokiaľ si povie príliš vysokú sumu, tak sa s ním rozlúči firma a ak majú ďalšieho kandidáta, tak bavia sa s ďalším človekom. No vieš, môže ten problém byť presne opačný, že ideš do Facebooku, do Google, nikdy sa nerieši sa na prvom pohovore, ale keď tá firma ti povie, neviem, v českých korunách, že ti dajú 50 tisíc, tak sa ty s nimi rozlúčiš a ideš. No, to už je tá forma vyjednávania. Oni by určite dali aj viacej, len treba spôsobať sa k tomu, že za tých podmienok. 50 tisíc ako prvý, no tak oni už mu nepomôžu. Ale ako je to veľmi nepríjemná téma, ale dá sa normálne o nej diskutovať. Proste dá sa naozaj povedať, že OK, dávate mi. To sa dá normálne povedať, že mám záujem o túto pozíciu, ale vy mi dávate málo. Mal by som záujem, keby sa dalo viacej za týchto a týchto podmienok. A či už firma s tým bude súhlasiť,
alebo nie, záleží od firmy pochopiteľne. Nie každá firma má taký veľký budget, aby si to mohla dovoliť. A keď áno, tak proste áno. Ako som spomínal, tí ľudia sa prichádzajú aj z iných krajín a nemajú už také finančné nároky. Takže... Ako je najlepšie odpovedať na tú otázku? Takže keď som opýtal, aký chcete plat, tak ako je tie silne najlepšie odpovedať? To, čo tu bolo povedané, že ty musíš sám vedieť, keď máš záujem, pre teba to dobré. Tak, keď máš veľký záujem o pozíciu, chceš tam ísť. Čiže si fanúšikom nejakého projektu a rád by si na ňom participoval. A vieš, že pomerne veľký záujem o to. Tak lepšie je sa podhodnotiť s tým, že sa dohodneš, že za určitý čas, keď tá firma to riziko vidí, že bude teda menšie, že naozaj za toho pol roka ukážeš svoje kvality, pretože pol roka je málo. Z mojej skúsenosti až po 9 mesiacoch vieme o človeku, či je naozaj dobrý alebo zlý, že teda či zostane v týme. Po 9 mesiacoch, hej. Takže a ideálne je, pokiaľ človek prejde celým herným cyklom, čo je asi 12 mesiacov. Takže ideálne až od toho okamžiku, aby človek dostával normálny plat, kedy je naozaj ustrieľaný. Takže toto je taký normálny termín, že človek by sa mal najprv uskromniť a potom by mal dostávať normálny plat, pokiaľ má záujem o tú pozíciu a byť stále na tej pozícii. Môžem sa spýtať, a čo človek zistí po 12 mesiacoch, že ten normálny plat je mizerný stan, ne? To som 12 mesiacov čakal na to. Môže byť stále, že ten projekt nie je stále dokončený z nejakých dôvodov, personálnych, alebo teda projekt narastá stále z iných dôvodov. A dá sa dohodnúť teda aj s tým, že človek nie je spokojný a vykomunikovať si to normálne. Len treba aj nad touto otázkou komunikovať. A nečakať do posledného okamžiku, ale teda byť aj v tejto otázke otvorený a komunikovať. No a na tom pohovore je taká dôležitá otázka, že prečo chcete robiť hry? Pretože prečo máte záujem práve o túto pozíciu? A najlepšia odpoveď na to je, že chcete robiť hry. Že chcete participovať na výrobe hier. To je úplne to najlepšie, čo človek môže povedať a tým vlastne potvrdzuje aj tie svoje kvality. No, a teraz povedzme si, že asi aká je teda cena toho pohovoru. Čo myslíte, je pohovor lacný alebo je drahý? Máte dve možnosti. Kto si myslí, že je drahý? Veľmi drahý. Áno, pohovor. Osobný pohovor. Je to čas všetkých tých ľudí. Presne tak. Pohovor je kúha drahý. A keď si už len myslíte, že teda firma hľadá nejakého človeka, hej? Minimálna taxa za podanie inzerátu je, keď sa dodá v rozumnej fáze, je to nejakých 80 až 150 eur na jeden inzerát, hej? Čo sa vám zobrazí niekde na internete. Ak to je niekde na profesii, to tam dáte, pang! Za 3 dní je to už zavalené inými inzerátmi, hej? A už ste utratili 150 eur, takže, alebo 80. Takže to je len samotný inzerát. Samozrejme, že treba započítať, sa vám ozve pomerne veľa ľudí a niekto to musí spracovávať a odkomunikovať všetkých tých ľudí a niekedy to zaberá pomerne veľa času, takže je to ešte čas toho personalistu. Keď sa už teda prekúšame tým všetkým, pokiaľ si vyberáte nejakého grafika, tak minimálne 2-3 týždne si dajte na vyberanie človeka, taktiež programátora na 2 týždne aspoň. A keď sa už dostanete k pohovorom, tak samozrejme nie je to otázka len jedného človeka z očí v oči, ale máte tam toho personalistu, máte tam nejakého manažera prípadne projektu, máte tam vedúceho daného tímu, či už ide to človek k programátorom, k skripterom a podobne. Taktiež ten človek vás už hodnotí, teda hodnotí uchádzačov ešte predtým, než prichádzať k pohovorom, to znamená, aj títo ľudia sú konfrontovaní s týmito uchádzačmi, to znamená, zaberá im to nejaký ten čas. No a samozrejme ten samotný pohovor, keď trvá nejakú tú hodinu, je to taktiež čas toho personalistu, manažera, nejakého vedúceho oddelenia toho človeka. Takže minimálne 4 ľudia alebo 3, čo by mali byť aspoň na pohovore. A plus teda, keď máte pozvaných na pohovor viacero ľudí, že teda tých okien, no neviem, ak sa okna spojili v normálnom čísle, máte viac, tak a k tomu venujete 20 celé dní, tak tá cena je toho naozaj veľká.
Takže pohovor ako taký, keď si ide dávať nejaké štúdio, nejaký inzerát, že hľadá nejakého človeka, tak sú to set sakramentské náklady na daný pohovor. Takže pokiaľ sa náhodou stane, že firma si dá nejaký inzerát a ten inzerát nevystrelí dobre, že z tých kvôl tých pohovorov nikto nevzíde, tak je to veľké mínus, pretože to všetko, ten celý kolotoč, stojí strašne, strašne. Takže keď už si firma dáva nejaký inzerát, tak je ideálne, aby z toho pohovoru bol nejaký rozumný výsledok. Pre každé štúdio, malé, začínajúce, každý pohovor je strašne, strašne drahý. A treba sa na ňo veľmi dobre pripraviť a tých uchádzačov veľmi dobre otáčať, aby prišli naozaj len tí najschopnejší. Aha. Pozdravujú sa vám títo páni? Požičali by ste im nejakých 5 eur na ulici, na chodníku? Vyzerajú strašne divne a tento cool guy vyzerá teda ako riadny uchyl. A kto to ale je? Je to ešte John Carmack a Romero, keď začínali robiť na také hre ako Doom. A ako začínajúci tým vyzerali veľmi divne a úplne absurdne, takže aj keď idete keď uchádzač ide do malého štúdia, kde developeri vyzerajú naozaj divne, a naozaj postupom času sa z toho môže stať pecka, takže uchádzači by nemali mať strach ísť do malých začínajúcich štúdií, nielen do veľkých, ale skúsiť aj menšie startupy. Dobre. Čas už pokročil, v podstate by sme mali už končiť, lebo už je 8 hodín, ale my sa len rozbiehame. Takže aké herné profesie nás budú teraz čakať, bude to nejaký tester, koncept, artista, 2D, 3D grafik, animátor, scripter, programátor, game designer. A pozrieme si vlastne, že čo vlastne, skrátke veľmi, čo tie dané herné pozície obnášajú, čo znamenajú, ako sa prezentovať, ako tých ľudí vyberať a tak. No dobre, takže pozrieme si taký, že game designer. Že čo robí vlastne game designer? Čo to je? Potrebujeme game designerov? Vôbec? Čo si myslíte pri hrách? Potrebujeme game designerov? No, strašne drahí. Bez nich by sme sa možno aj zaobišli. Ale teda v súčasnom stave asi nie, lebo je to taký režisér projektu a dá sa to dobre zobraziť napríklad na problematike dverí. Že teda dáme si do hier dvere, bude to nejaká 3D hra. Dáme si tam dvere? Čo to bude znamenať, keď si tam dáme dvere? Budú sa dať otvoriť všetky dvere? Keď sa budú dať otvoriť všetky dvere, budú nejako kolidovať s fyzikou? Ako budú kolidovať? Bude tam vlastne fyzika, keď tam budú otvárateľné dvere? A keď nebudú všetky dvere otvárateľné, ako rozlišíme dvere, ktoré sa dajú otvárať, ktoré sa nedajú otvárať? Budú mať dvere, čo sa nedajú otvárať kľúčkom, alebo nejaké svetlo tam bude mať, čo sa bude nad nimi zažívať. Budú dvere jak široké maximálne? Musíme si pozrieť panáka, akého máme v hre, maximálne veľkého, či sa nám zmestí cez každé dvere, čo máme v hre použité. Keď saveneme hru a zase ju lovneme, budú všetky dvere, čo boli otvorené, otvorené, alebo budú zase zavrené? Čo sa stane, keď budeme v dverách, saveneme hru, vyskočíme z hry, lovneme si hru a či nás tie dvere zabijú, keď akurát budeme v otvorených dverách? Budú dvere odsúvateľné, proste stačí mať otázku dvere a na otázku dvere budete mať ďalších 100 otázok, čo je strašne dôležitých, na funkcionalitu dverí a na otázku, čo vlastne znamená pre ten prvok, pre tú hernú feature dvere, čo to znamená pre samotný projekt. Toto všetko by mal odľadovať game designer, to znamená vymyslieť nejakú hernú feature a odľadiť to na všetkých možných situáciách, čo tá herná feature môže potom ďalej ovplyvňovať. Samozrejme aj budget, teda aj spraviť dvere do hry, tiež niečo z toho. Aké sú tu možnosti využitia v praxi na Slovensku? Máme tu nejakú školu, ktorá by nás učila herných developerov? Skúsených? Perfektných? Čo si myslíte? Asi ani jednu. To znamená, že dobre, no. A to je smutné mačiatko, ktoré sa pozerá na túto neutešenú situáciu herných developerov. A
Je pravda je tá, že herní developeri sa tu nikdy nenaučia na žiadnej škole, ako správne robiť svoju prácu. Máme tu na školy, ktoré sa zaoberajú, ako sa stať filmovým režisérom, zvukárom, filmárom, kameramanom, osvetľovačom, ale z oblasti herného vývoja je to tu zatiaľ veľmi smutné. Jednoducho, herný developer vám nemôže len tak vykvitnúť a keď takého človeka budete hľadať, a môže to byť človek z praxe. To znamená, už by mal mať nejaký herný projekt za sebou. Veľakrát sa stáva, že ľudia nevedia, čo je to game designer a posielajú nápady na hru vo forme, že napíšu príbeh. Napíšu mi mail, kde napíšu úplne úžasný príbeh, o čom by tá hra mala byť, ale nie je to game design. Hej, čo je to na game design? Tetris je game design, Pac-Man je game design, hej, taký ten blockout, čo sme videli. To je game design, to znamená vymyslieť základné herné featurey a nie príbeh. Veľakrát sa to ľuďom pletie a vymýšľajú storyboardy namiesto toho, aby vymýšľali game design. Dá sa veľmi dobre naučiť na takúto prax získať vymýšľaním kartových a spoločenských hier. Nieraz sa mi stalo, že som stretol človeka, ktorý tvoril LARPy, ktorý tvoril kartové hry a medzi komunitou boli úspešné a jednoducho toho človeka napadlo, že ako tých ľudí udržať v tej forme zábavy, ako udržať zábavu u toho hráča a vedel spraviť obľúbené veci. Takže keď hľadáte takéhoto človeka, nezývaj, tak v tejto oblasti. No a samozrejme, keďže je to režisér projektu, tak nemal by to byť nejaký improvert, čo sa nejak bojí hovoriť a povedať niečo a povedať to ľuďom do očí. To problém, hej. Ten človek je režisér projektu a keď je nejaký problém, že dvaja ľudia sa na projekte hádajú, tak on proste vstúpi, povie to, že bude to takto, lebo argumenty hovoria jasne pre tento názor a spraví veľmi rýchlo poriadok. Takže musí to byť človek, čo vie veľmi dobre pracovať s ľuďmi, samozrejme, že citlivo, nie ako piestavo, a byť otvorený. Samozrejme, čo sa týka technickej znalosti, hej, akože mal by to byť programátor, alebo by to mal byť niekto, kto nevie ani tu, hej, akože čo je to premenná. To je otázka, pretože veľakrát, keď máte dobré technické zázemie a viete, ako funguje herný engine a naozaj viete, ako to funguje na pozadí a čo si všetko môžete dovoliť, vám tak svojím spôsobom zväzuje ruky, pretože poznáte tie technické limity toho počítača, toho engineu, tých možností a jednoducho nevymyslíte nič viacej za hranice technických limitácií, pretože viete, že je to nemožné. Nemôže sa na to hodiť napríklad nejaký bývalý skripter, lebo ten práve že integruje všetko dokopy, hej? Môže. Záleží od projektu a od štúdia. Ale zás na druhej strane sme sa stretli aj so situáciami, kedy človek, ktorý nebol až tak technicky podkutý, prišiel z kreatívneho prostredia, prišiel do tvorby hier, a mal zrazu také nápady, čo boli super, hej, pretože nebol limitovaný, vôbec nevedel, ako veci fungujú na pozadí a začal vymýšľať také veci, ktoré by človek, ktorý vie, ako veci fungujú, nevymyslel. Pretože vie, že to nejde spraviť, hej, lenže ten človek nevedel, že to nejde spraviť a spravil sa. Takže niekedy môže to byť výhoda, môže to byť nevýhoda, záleží od týmu, od projektu a taktiež keď si takýto človek hľadá tú otvorenú pozíciu, môže to byť štúdio, ktoré preferuje človeka nie až technicky podkutého, alebo naopak technicky podkutého, pretože vedia, že ten projekt si vyžaduje teda hlboké technické znalosti. No a to sme si vlastne už povedali. Samozrejme, vieme si aj, ideálne je, pokiaľ game designer má aspoň nejaké tie technické informácie a vie si napríklad overiť nejaký gameplay, napríklad cez skriptovací jazyk Scratch, kde už nejaké 8-ročné dieťka si vedia na tom spraviť nejaké základné hry a človek si vie spraviť vlastnú hernú funkcionalitu cez
úplne základný programovací jazyk, kde si len cez nejaké chlieviky tam pozradujú tie herné príkazy, takže aspoň niečo, keď človek vie, tak je to fajn. No dobre, čo neposiaľ som spomínal, také tie herné nápady na herné story vyzerajú asi takto, kde vám človek opíše úplne celý príbeh samotnej hry a pozerám sa ešte aj popíše... To je reálne? To je reálne, hej. Také to veci chodia. Je tu ten človek? Možno tu je to človek, no videonahrávke tieto veci budú rozpixelované, pretože samozrejme, že nechceme toho človeka nejakým spôsobom uraziť, ale tým, že tu ste, tak máte možnosť vidieť reálne veci, ktoré sa posielajú teda, hej, a vyzerajú naozaj šialene. A tento človek je docela vtipný. Poznáte ho? Je to človek, ktorý sa volá Howard Scott Marshall a je to programátor, ktorý dostal taktiež od firmy Atari v nejakom 82. Zákazku spraviť hru na veľmi zaujímavý produkt. Dovtedy sa nerobili hry podľa filmov a vtedy v Atari vznikla myšlienka spravíme hru podľa filmu a úspešného filmu. A vybrali si film E.T. tu na od Spielberga, chávaní Scott fotený so Spielbergom, jak si tam štrngajú alebo čo. A teda padla myšlienka, spravíme, vtedy už i tí bol v kinách, mám taký pocit, a že teda spravia úspešnú hru, hitnú vlastne vianočný market a zarobia na tom strašné peniaze, pretože myšlienka ako taká, to bola veľmi dobrá. Ten chalanisko s tým projektom súhlasil na jeho nešťastie. Čo nevedel je, že jeho oslovili niek na konci júla a termín mu dali do 1. septembra, aby stihli teda vylisovať tie kartridže a všetko. Chalanisko mal 5 týždňov na prípravu game design dokumentu, naprogramovanie hry, odladenie, otestovanie, všetko. To znamená, chalanisko išiel, ešte keď to všetko spraví, mal, myslím, odmenu nejakých $300,000 plus a plus ešte uhradzanie nákladov na jeho dovolenku niekde na Floride. Takže bol naozaj motivovaný, projekt zobral. Tá hra sa teda volala E.T. a spravil naozaj geniálnu hru za tých 5 týždňov, podotýkam, jeden človek, a to vtedy neboli herné nástroje, ako poznáme v súčasnosti. Tá tvorba her bola podstatne komplikovanejšia. Spravil legendárnu hru E.T., ktorá sa predala, myslím, že sa predala 1,2 milióna kusov. Strašný úspech, bolo to úplne perfektné. Lenže tých kartridžov bolo vylisovaných podstatne viacej, a aj tí ľudia, čo si to kúpili, potom tie kartridže vrátili do obchodu, pretože za 5 týždňov asi nespravíte nejakú moc dobrú hru. A mal tam niekoľko set sakramenských bugov, ktoré boli postavené na pixelovej detekcii, čo tam mal žiaľ Bohu implementovať. Takže veľa ľudí tie hry vracalo a v konečnom dôsledku bol spravených a nepredaných až nejaké 4 milióny kartridžov. Čo bola strašne veľká strata. A vlastne bol to začiatok konca Atari a ten chalanisko vlastne Atari potopil. A potom Atari všetky tie 4 milióny kartridžov nechalo zlisovať a zahrabať do veľkej diery na púšti. A on dostal tie peniaze? Nejaké peniaze dostal, pretože no, bol splnil. To s tým, čo mu ponúkli, že peniaze pôjdu do voľenia? Myslím, že hej. No. Lebo vlastne... Úspešný, no, len svojím spôsobom jeho hra je ohodnotená ako najhoršia hra na svete. Ale to teraz niekedy vykopávali. Áno, vykopávali to a je to cenné. Teraz tie zničené kartridže sa dávajú do múzea. Hej, akože naozaj dostáva to cenu a ten človek sa stáva legendárny v podstate, takže čo mu to ubralo zo slávy, tak teraz mu to zase prinieslo, takže... Tak celko zaujímavý príbeh si to skúste niekde nájsť. OK, programátor. Kto je dobrý programátor? Dobrý programátor je ten, kto má dobrú školu. Samozrejme, máme to na Slovensku viacero a v Čechách dobrých škôl, ktoré už vie chalanov vyučiť a keď vieme, že človek ide z nejakej Masarykovej univerzity, tak vieme, že ten človek prešiel tak trošku peklom a mal by byť už trošku vyprofilovaný, alebo teda, keď sa človek naučí a venuje veľa svojho voľného času tvorby hier, spraví nejaké vlastné projekty vo voľnom čase, hej. Málo škôl stále sa venuje tejto problematike a
najviac sa momentálne človek naučí na zdravie práve v svojom voľnom čase, takže keď sa chce človek dobre prezentovať a prezentovať svoju prácu, nezostáva mu nič iné, ako spraviť si projekt vo voľnom čase. Keď hľadáte nejakého vhodného človeka do týmu, vždycky budete preferovať človeka, ktorý má už za sebou nejaký herný projekt a keď sa ešte niekde nezamestnal, alebo treba začať nejakým spôsobom, spravil aspoň svoj herný projekt. Tých nástrojov je teraz spústa, takže spraviť si vlastnú hru nie je teraz až takého. Vy ako moc hľadíte na titul v Bavi? Ako? Hľadíte na titul? Človek, ktorý je dobrý, ale nemá ani bakalára, zoberete ho? Nie. Stretol som sa, že človek odišiel z vysokej školy, pretože ho nemalo čo naučiť. Nemal dokončenú vysokú školu. To bol jeden z najlepších programátorov, akých som stretol. A vy ho zoberiete? Jasne. Pretože tam titul neznamená nič. Titul znamená pre banky alebo pre nejaké veľké inštitúcie, hej, kde bez školy sa nemáte šancu dostať na vyššiu pozíciu. Ako takéto, v takýchto štúdiách, to je úplne jedno. Takže titul tam vôbec nehrá. Hrá nejakú rolu, ale minimálnu. Keď je človek, keď sa pozriete na toho človeka a vidíte mu tú bystrosť za tými očami, proste človek nemusí mať titul. Alebo na druhej strane má titul a viete, že má len ten titul. Ako som spomenal, keď si už teraz spravíte vlastne menšie hry, sa stretnete s problematikou, viete, čo to znamenajú triggery, čo to znamenajú nejaké entity, viete, ako fungujú herné editory. Je to vždycky plus, keď máte už nejaké veci aspoň menšie za sebou. Takže určite, ktoré by som mal venovať nejakým vlastným menším hrám. Znalosti C++, C#, Java, ideálne aj Assembler. Potom samozrejme, pokiaľ robíte nejaké väčšie, teda je to firma trošku väčšia, tak už tá herná funkcionalita, ktorá je nárazovejšia a teda vyžaduje si viac procesorového času, čo tam všetko píše. No, potom čo firma chce vidieť od takého človeka, hej, určite ukážky kódu. Určite od programátora bude chcieť vedieť, pošlite nám nejaké ukážky vašich predložkých prác. To znamená, pokiaľ ste spravili nejakú kalkulačku alebo nejaký komunikačný program, jednoduchý, čokoľvek. Je dobre to poslať. Čo budú posudzovať je, ako ste riešili tie, ktoré problémy vo funkcionalite a čistotu kódu tiež. Hlavne akože, či komentujete veci, čo píšete, či je to šalát, hej, či sú tie veci napísané optimálne, či sa to nedalo spraviť jednoduchšie a rýchlejšie. Z tej ukážky kódu taktiež chalani strašne veľa vedia vyčítať a je taktiež dobre posielať to najlepšie, čo máte, nejakú poslednú aktuálnu prácu. Určite by to mal byť človek, čo vie dobre matematiku. Aspoň čo som sa ja stretol, veľakrát tá problematika, keď človek rieši hry, stretáva sa veľakrát s geometriou, matematikou, takže aj na tých pohovoroch potom človek môže dostávať veľmi zákerné otázky, ktoré sa budú týkať práve matematiky. Tvorba hier je lákavá. Je to taký dream job aj pre každého programátora. Každý, kto hrával hry, si chce spraviť svoju vlastnú hru, pretože má vnútornú potrebu tvoriť a tvoriť hry. A keď tam tá vnútorná potreba je, tak tých ľudí v tomto segmente je trošku viacej, ako ľudí, čo radi robia databázy pre banku. Hej. To znamená firmy, ktoré sa nepohybujú v tomto žánri, nemajú až tak veľa odoziev na inzeráty ako game developerské firmy. Môžete naozaj rátať, že game developeri, keď dávajú inzeráty, tak sa tých odpovedí dostáva naozaj viac a viac. No a teda tým pádom, že je aj viacej uchádzačov, väčšinou to nie je len jeden človek, ktorého majú na pohovor, ale naozaj viacej, tak si potrebujú vybrať taktiež toho najlepšieho, to znamená, dáva sa nejaký jednoduchší test, to znamená nejaký test na vypracovanie, človek má týždeň času a môže to byť rôzne programátorské úlohy, človek musí spraviť nejakú vlastnú menšiu hru, potrápiť sa s nejakým herným problémom, častokrát sa využíva už Unity, pretože je tam veľa tutoriálov, veľa vecí okolo, takže človek pokiaľ chce, vie si nájsť to riešenie alebo vymyslieť si to riešenie a prekúsať sa problémom.
No a potom samozrejme dostávajú ľudia, musia dostávať otázky priamo na pohovore. Niekde sa to robí tak, že človek dostane hodinku, dve času, dostane vlastný počítač, musí priamo tam riešiť nejaké programátorské problémy, alebo rovno už sú problémy napísané na papieri a vlastne len si ich prechádzame na pohovore a rýchlo sa pýtame, či človek zvláda danú problematiku alebo nie. Dá sa to aj rýchle. No a vlastne už na tom pohovore priamo z otázok sa dá vystihnúť, či je človek zbehlý v problematike alebo nie. Tie otázky väčšinou sú sacramentsky zákerné a veľakrát tie otázky sú aj dosť divné, takže človek dostane niekedy takú otázku, ako by normálne v živote nedostal. Sú také kreatívne otázky. Napríklad taký príklad, hej, že ako firma zistí, či je človek kreatívny, tak len zoberiete si nejaký prsteň, hej, a teraz od toho človeka spýtate, že povedzte mi všetky možné spôsoby, ako by ste vedeli použiť v praxi tento prsteň. K čomu všetkému sa dá ten prsteň použiť, alebo nejaký krúžok, hej. A môžete vymýšľať od, ja neviem, získavania potravy, vody alebo všetkého možného na pustom ostrove strašne veľa a hneď viete, že ten človek je kreatívny, čo pred vami sedí, alebo je človek trošku v strese, alebo človeka nenápadne absolútne nič, že teda akože ani tuk. To mám taká otázka. No dobre, taký skripter teda, hej. To je také mačiatko, čo sa hrá, pretože čo je to za pozíciu? Keď máte nejakú hru, tak samozrejme programátor programuje tú základnú hernú mechaniku, samotný engine, najbrutálnejšie veci, ktoré sú v samotnej hre. Scripter už je tá vrstva ďalej nad programátorom, ktorý využíva tú hernú mechaniku, čo už je naprogramovaná. A či už predskriptováva celú hru, ako typu Call of Duty, alebo vytvára tam nejaké ďalšie subherné mechaniky. Je dobré, aby mal taktiež tester už skúsenosti s modifikáciou existujúcich hier, to znamená, či už robil nejaké levely do Counter-Strike, upravoval grafiku, upravoval tam nejaké vlastnosti jednotiek, taktiež pozná terminológiu, vie samozrejme skriptovať, pretože je tak trošku programátor, to je dosť programátor, a postačí, keď má aspoň základy C-čka, C-sharpu, úplne to postačí na tejto báze. Veľakrát sa stáva, môže sa stávať, že z úrovne skriptera potom človek postupí vyššie na úroveň programátora. Človek vidí dobre do vnútra engineu, ako veci fungujú a potom ďalej môže postupovať ďalej. Takže je to taktiež taká dobrá štartovacia pozícia. V tomto ohľade je dôležitá kreativita. Proste napríklad v minulosti skriptery nám vlastne predskriptovali celé časti jednotlivých hier, to boli strieľačky, čo sme robili pre Activision ešte za Kaldom. A tam človek musel byť schopný povymýšľať celý level, to znamená, kde sa budú vyskakovať, spavnovať hráči, čo sa bude diať v leveli, musel to vymýšľať plodovzdorne. Proste tá kreativita na tom človeku, ten človek vymýšľa z veľkej časti content hry. Samozrejme, že game designer určuje, čo sa má vymýšľať, ale game designer nemôže vymyslieť úplne všetko do poslednej bodky. On vymyslí základné dielo, či je bloky, a už tie malilinké dieliky, to si všetko môže vymyslieť samotný skripter. Takže veľa tej kreativity je aj na tohoto človeka. Testovacie zadanie, áno. Takže to je, ako mám to chápať, ako level designer, lebo ten vlastne nebol spomenutý medzi tými. To je také ošemetné, čo som ešte zabudol povedať. Tie názvy herných pozícií nie sú celosvetovo ujednotené. Po filme svetelný osvetľovač scény a zvukár alebo niekto je jasne definovaný a je jasné, čo tá pozícia znamená. Môže mať game designera alebo level designera a každá firma môže si pod tou pozíciu predstavovať trošičku niečo iné. Ty si mal otázku na ktorú pozíciu? No, na level designera, no. Lebo to tam vlastne nebolo. A level designer bude čo? Akože 3D grafik, čo dizajnuje ten level? Alebo level designer by mal alebo koncept artista, čo koncept, no akože vytvára koncept toho dizajnu? Ten, čo tam bude tie bloky jednotlivé dávať, tak aby boli zábavné. Čo bude ich
A nejaký koncept toho celého tú dynamiku levelu. A myslíš po tej funkcionálite, ako po tej stránke funkcionality? Po tej stránke zábavnosti skôr. To by mal mať nastavistický game design. Aby to bolo zábavné. On si tú hru stále prechádza. To je snáď jediný človek v týme, čo má prehľad o samotnom projekte. Keď sa toho človeka o polnoci prebudíte, ho nejakým šialným telefonátom a sa ho spýtate, že či ten trojhlavý drák má naozaj farbu takých očí, aké má na ktorom, povie jasnú odpoveď. Nikto iný z týmu, okrem možno grafika, čo to robí, vám nedá jasnú odpoveď. To je jediný človek, čo má absolútny prehľad nad celým projektom a má prehľad, či je ten projekt zábavný, či je ten level zábavný, či nie zábavný. To stále musí prechádzať, pretože grafici, programátori, nebude aj skriptery, stále teda robia na tej svojej práci, hej? Ale oni majú vždycky ten svoj majú ten svoj diel toho projektu na starosti, ale nikdy nemajú na starosti ten celý projekt. Nebudú sa hrať všetky tie levely, nebudú testovať všetky tie veci, takže toto by mal robiť, či je level zábavný, mal mať na starosti game designer, on by to mal hrať stále. Ten level designer je podľa mňa skôr viacej prístup podobný tomu 3D grafikovi, lebo ten level designer dostane od toho game designera, čo sa má diať v nejaké lokalite, ale ten level designer si môže povedať, že dobre, tak ja tu pridám hory, tu pridám nejaký les a ten skripter ale pripraví v tom lese nejakú mechaniku, hej, čo to môže diať. No, hej, ako to už záleží, každá firma alebo každý tým má už v tieto pozície rozdelené jemne inak, akože nie je to úplne striktne dané. Ja keď teraz hovorím o nejakej pozícii, nie je to také, že je to v každej firme takisto. V každej firme je to inak. Proste každá firma používa inú terminológiu a nie je to až tak ujednotené. Ale hej, ten skripter je taký ten game designer, čo sa toho rozvíka. Môže si tam pozmyšľať vlastné veci. A ešte tak by som sa spýtal, že kto u vás vlastne robí nejaký grade level, teda také niečo robíte. Lebo to je v podstate podľa mňa ten level designer. Že potom už grafik na to nalepí grafiku a skripter tam popridáva skripty, ale... Záleží od projektu. To je základný level. Keď sme robili Project Vision, tak akože... myslím, že tu bola dávnejšia taká prednáška, že skripter počítačových hier, to mal kolega, on to veľmi pekne ukazoval, akými fázami vlastne prechádza vývoj toho levelu. Najskôr máš teda nástroj na papier. Papier znesie všetko a strašne veľa návrhov musí ísť cez papier. Papier. A keď to odsúhlasíš, že to tak spravíš, tak to zmeníš, vyškrtáš a znovu to spravíš iba na papier, lebo tam je to najrýchlejšie. Potom sa spraví s 3D grafikom základný koncept levelu. Čo sme robili tie stránčky pre Activision, tak tam sa spravil základný level, základná geometria, už skriptery vedeli robiť základnú hernú funkcionalitu, to znamená chodiť, strieľať, zbierať nejaké predmety, príšery tam boli nejaké, už sa to dalo nejako skriptovať, ale v základnom šedom leveli sa skúšala ten herný koncept. A bolo to veľmi ľahké meniť, modifikovať to, pridávať veci, uberať veci. A potom, keď to bolo zábavné, že game designerovi sa to páčilo, tak aj s 3D grafikom, ktorý mal na starosti ten level, aj plus so skripterom, čo mal na starosti ten level, si to odsúhlasili, že je to fajn, tak potom sa to ďalej polišovalo a pridávalo sa tam detailnejšia grafika, detailnejšie skripty a podobne. Ale ten koncept bol vlastne kombinácia troch, pokiaľ sa nemýlim. Game designer to musel mať pod palcom, musel s tým byť spokojný, skripter s tým musel byť spokojný, aj ten kritikát musel byť spokojný, že sa mu to fakt páčilo. Dobre, dúfam, že som niečo nepreskončil. Dobre, tie výstupy tých konceptov od uchádzačov vyzerali asi takto. Hej, bola tam napríklad nejaká mapa, ale druhá svetová vojna, máme tam nejaké triggery, máme tam nejaké spawn pointy, máme tam nejaké súdy, proste koncept vyzeral tak, že sme dali testerom nejaké testovacie zadanie, určili sme mantinely daného zadania, teda vymyslíte nejaký herný gameplay do daného obdobia, máte možnosť vymyslieť takéto a takéto herné featurey a ľudia vlastne vymysleli mapu tak, aby bola funkčná, zábavná. Tie mapy vyzerali naozaj fakt takto, čo akože 30-40 chalanov vám pošle takéto veci naozaj prepracované do detailu. No a potom my sme to prechádzali,
pozerali, či sú dobovzdorné, to bolo strašne dôležité, že keď prejdem tu na cez nejaký trigger, či to môže spôsobiť nejaký problém, keď sa vrátim cez nejaký trigger a zase spustím nejakú inú udalosť. Takže tieto veci tam mali podchytávne. No a potom samozrejme tí ľudia, čo mali najlepšie vymyslené levely po tej kreatívnej stránke, tak boli potom pozvaní na pohovor. Dobre, animátori sú v opice. Práve jeden odišiel, takže môžeme to povedať verejne. Odišiel? Hej, už ho sme nevidím. Á, tam je, sakra, neodišiel. OK, takže beriem späť. Dobre, takže... odkiaľ vám príde dobrý animátor? Je dobrých animátorov veľa alebo málo? Čo si myslíte? Svet sakramentský málo, pretože je to zase skupina ľudí, ktorí veľmi radi animujú a sú tak trošku masochisti, lebo neviem, či ste niekedy skúšali animovať, ale to je sakramentský mravčia práca. To je tak pičová práca, že sa pri nej človek ide zblázniť, hej? Ale tomu človeku, čo to animuje, to spôsobuje radosť z tvorby animovať znova. Kde sa môže taký človek dobre naučiť animovať? Máme tu už na Slovensku viacero škôl, vysokých aj stredných, kde vás naučia animovať, takže už zo škôl môžete vyjsť ako dobrý animátor. No ale samozrejme, pokiaľ nie ste spokojní, tak môžete sa vyučiť aj doma. Nič vám v tom nebráni. A veľa dobrých animátorov, ktorých poznám, sa naučilo animovať doma. Jednoducho nemali žiadnu špeciálnu školu, alebo ste akože automechanik, čo ale ne. Ale pekne. Veľa animátorov napríklad vyštudovalo architektúru a sú naozaj špičkoví architekti, ale viacej teda im vonala tá tvorba animácie. Tá pozícia animátora je naozaj jedna z najťažších grafických pozícií, pretože v prvom rade musíte mať set sakramenský cit pre pohyb a teda musíte byť naozaj dobrý animátor. Dobrých animátorov je málo. A prečo musíte, a vlastne prečo je zlý animátor? Ako ľudské, ako funguje ľudské oko? Keď ste videli, že nejaký človek išiel na ulici a tak trošku krýval, hej, a náhodou bol na tej ulici aj nejaký pes, tak ten pes okamžite šteká na toho človeka, čo ide, čo chodí tak trošku divne. Ako je to možné, hej? Pretože pohyb, to je to, čo vnímame najviac. Proste náš mozog, naše oko spracováva stále pohyb. Stále vidíme, ako niekto kráča, ako sa hýbe. My sme zvyknutí vidieť stále dokonalý pohyb. Ale keď niekto spraví nedokonalý pohyb, ne, niekto sa potkne, alebo niekto kráča trošku inak, vidíme to okamžite, proste môže byť dav, všetci môžu kráčať, jeden bude krývať. Toho, kto bude krývať, okamžite uvidíme. Proste máme talent vidieť chybný pohyb. No a chudák animátor, čo nevie poriadne animovať, a robiť nejaké krepé animácie, hej, takže jeho práca je úplne očividne zlá. Takže byť dobrým animátorom je naozaj veľmi ťažké, pretože musíte uľahodiť tomu ľudskému oku, aby si nevšimlo chyby v animácii. Takže je jedna vec, hej, dobrý animátor. Lenže samozrejme to nie je všetko, pracujete v nejakom programe, 2D program, 3D program, to znamená, či už musíte dobre zvládať 3D grafiku, to znamená, ak robíte nejaké 3D animácie, alebo nebude musíte veľmi dobre kresliť. Takže animátor už musí byť aj dobrý grafik a nebude aj, keď teda robí nejakú 3D grafiku, tak tie postavičky musia byť skinované, musia sa nejako hýbať, musia vedieť dobre narigovať tú animáciu, tú postavičku, naskinovať, to tiež nie sú ľahké veci a jednoducho vyžaduje si to veľmi veľa znalostí a problematiky, takže animátor má naozaj vedomostne toho veľmi veľa. No a samozrejme ideálne, pokiaľ animátor má aj teda kreslenú animáciu. Väčšinou to už nevyžadujeme na týchto projektoch, všetko je 3D, na čo by sme mali vedieť kresliť, ale vždycky pokiaľ máte možnosť porovnávať dvoch animátorov a dáte im nejaký test skreslenia, alebo niekto vám ukáže aj svoje skice, čo kreslil, a niekto, kto sa preukáže, že nevie kresliť, tak na betón vám garantujem, že ten, čo vie kresliť, bude lepší animátor ako ten, čo nevie kresliť, pretože bude mať viac tú grafiku z oka, teda v oku. A jednoducho prax mi to potvrdzuje. No, ten animátor musí ukázať teda nejaké tie ukážky vlastných prác. Do menovej prílohy to je blbosť prikladať, tie práce to majú desiatky, stovky megabajtov, takže vždycky vás odkážu na nejakú stránku.
Dobre, keď je to YouTube, dobre, pokiaľ je to nejaký link, prípadne, že si viete tú animáciu stiahnuť ako, ako nejaký MPEG k sebe na disk. Tie ukážky, ktoré stačia, sú takéto. Úplne triviálne. 10-sekundová animácia, kde vám nejaký panáčik potlačí gauččare. Tam okamžite vidíte, ako, ako človek pracuje s dynamikou tela, s pohybom, s rovnováhou, alebo niečo podobné. Dávame robiť. Panáčik zdvihne gulu, spraví dva kroky, položí gulu. Nemusí robiť žiadne. Toto sú testovacie zadania, ktoré dávame uchádzačom, aby sme odlišili dobrých animátorov od zlých animátorov. Stačí, keď spravia niečo podobné a hneď vieme, že je to dobrý animátor. Pretože dobre pracuje s ťažiskom, nerobí tam zbytočný pohyb, nemusí nejak veľa pracovať nad podobnou animáciou. Spraviť takúto animáciu, tých pohybových cvičení je niekoľko, môže to trvať týždeň, hej? Kým spraví všetky pohybové cvičenia. Dobre, keď sa animátor prezentuje, ako som spomínal, tými kresbami, najprv by si mal pripravovať takýto základný kreslený koncept, že teda len postavička príde k nejakému gombiku, mačka ho, nejde ho zmačknúť a telo chce vystreliť, nevystreliť postavičku. Potom je tam taký blocking jednoduchý, že neanimujeme úplne všetko, ale jednoducho len tie základné fázy a z tohoto vieme už vystavať nejakú základnú emóciu. No a potom v neposlednom rade posledná časť, kedy prichádzame k poslednej finálnej animácii. Všetky tieto kroky by dobrý animátor mal vedieť robiť. Kresliť na papier aj preto, že keď on vlastne ide robiť nejakú animáciu postavičky, autička, robota, expozie, čohokoľvek, najrýchlejšie je, keď si to nakreslí vždycky na papier. Keď vidíte človeka, čo si najprv nakreslí veci na papier, až potom to začne robiť v počítači, spravíte veci lepšie a rýchlejšie. Väčšinou. Dúfam. Tie testy, to sú také základné, len také pohybové cvičenia, tie testy potom zvykneme dávať aj také komplexnejšie, že keď teda máme viacero lepších animátorov a chceme nejakého toho lepšieho zobrať, tak dáme test na komplexnejší pohyb. A to vyzerá napríklad takto, hej, že teda dáme tam zadanie, že máme tam dve postavičky, dve postavičky majú za sebou bojovať, len chlapnými zbraňami, nejaké tie meče, sekery a vlastne samotný grafik si už sám vytvorí nejaký ten filmový koncept, choreografiu, strih, veľa chalanov to aj ozvučí a vlastne spraví podobnú krátku scénku, ktorá má nejaký úvod, záver, no a vytvorí niečo podobné trvá asi tak týždeň. A potom samozrejme, kto spraví najlepšie veci, kto sa z toho vyprofiluje najlepšie, tak... V akom veku chodia títo ľudia? Prosím? V akom veku chodia? Záleží. Niektorí skončili strednú školu. Tak stredná škola, vysoká škola, no. Ale on je to cítiť, keď je človek absolvent strednej školy, tak cíti, že ten človek není ešte duševne vyzretý na to, aby vedel robiť ťažšie veci. Takže pokiaľ človek absolvuje až tú vysokú školu, tak naozaj, keď je konfrontovaný s ťažšími animáciami, s mimikou, gestikuláciami a proste s emóciami nejakej tej postavy, tak... Stalo sa na tým preto, že chodia ľudia, čo robili reklamy a že ich to už nebaví a my to robili? Hej, ja som robil reklamy a išiel som robiť potom hry. Takže áno. Kde sa to rôzne, ale stretli sme sa už aj s tým, že teda mali sme kolegu, vynikajúci animátor, dlho robil naozaj animácie do hier, ale proste človek po nejakom čase očakáva zmenu a išiel naopak do reklamného štúdia a tam robí teraz geniálne animácie so Šušťovým psom, takže sú aj teda potočné. No a samozrejme, pokiaľ animátor môže mať nejakú reálnu prax pri tvorbe hry, je to úplne super, pokiaľ človek môže participovať na vývoji hry. Žiaľ Bohu, na Slovensku nemáme tu na žiadne nejaké menšie týmy, kde by mohli brigádovať alebo chodiť na nejaké stáže, len ako čistí animátori, pretože taká možnosť tu nie je.
Ale paradoxné, v zahraničí takéto veci sú, ako som spomínal, že tí ľudia, čo prídu zo zahraničia, naozaj, keď mu príde zo zahraničia človek, tak môže byť lepšie vyučený, pretože na škole mal taký obor ako animátor, mal možnosť participovať na nejakom študentskom hernom projekte. A už má za sebou nejaké skúsenosti, terminológiu vie a tak ďalej. Takže to znovu pozistím. Dobre, a teraz niečo úplne iné, aby sme zmenili tému a napadli trošku čas, pretože už je pol deviatej, už sme tu dávno nemali byť. Toto sa mi strašne páčilo v poslednom čase ako také prekvapenie z detského baječka, že by vám vyliezol Waterlet, ešte nikde som to nevidel využité. A veľká škoda. Čudujem sa. Možno ďalší Waterlet, ktorý príde, by mohol byť brandovaný ako Kinder vajíčka. A potom ďalší level toho celého v zime, keď je vám zima, ak si môžete nechať uštrikovať takéhoto krásneho facehuggera na tvár. Keď by to niekde predávali, tak si to kúpim. No, čo sa týka 2D, 3D grafika, tie požiadavky sa môžu strašne líšiť, pretože tá produkcia je naozaj rôznorodá. Môže to byť, môže ísť o projekt, čo môže byť nejaká flashovka do herného projektu, 3D grafika, môže to byť nejaký kartonovský dizajn, môže to byť nejaký hyperrealistický dizajn, môže to byť sci-fi, môže to byť grafika ale Minecraft, môže to byť stredoveká záležitosť. Tie požiadavky môžu byť rôznorodé, takže nejaký ideálny grafik ťažko. Je proste veľa grafikov sa špecializuje na nejaký typ grafiky. Málo máte grafikov, čo je robiť aj super sci-fi, aj detskú grafiku, ako som ukazoval ten projekt Islands. Ťažko nájdete univerzálneho grafika a veľakrát sa stáva, že grafik je určený na projekt. Teda pokiaľ sa ide robiť sci-fi, tak sa najmú grafici, čo robia sci-fi alebo nejaké stredoveké fantasy a keď sa potom projekt ukončí, tak veľakrát tí ľudia potom už nemajú takú prácu, ako mali predtým. Ideálne, pokiaľ sa môžu adaptovať. Čo by mal taký grafik zvládať, to je úplne must have. Základné grafické programy, Photoshop, úplne prípadne GIMP, Maxko, Maya, Blender. V tomto regióne sa najčastejšie používa Maxko a veľakrát aj Blender. To znamená, pokiaľ majú chalani skúsenosti, čože aj z Blendera a celý tým robí v Maxu, Maxovi alebo opačne, už sa mi pletie jazyk. Nie je to zase až také zlé, pretože väčšinou premigrovať z jedného programu na iný pre skúseného 3D grafika trvá tak zhruba mesiac. Ne? Ako mesiac príde do nového týmu, tam sa pracuje s iným programom, prvý mesiac je vybúraný ako štolverka, ale potom po mesiaci sa už chytá a začína normálne robiť, takže. A samozrejme ideálne toho Photoshopu, aby poznal klávesové skratky. To je aj na pohovore, dobre sa pýtať, klávesové skratky z Photoshopu, pretože keď už robíte cez klávesové skratky, tak robíte rýchlejšie. Jednoducho, ako keď myškou chodíte niekde po ikonkách a ťukáte tam. To je zlá. No? Takže tak. Samozrejme, že dobrý 3D grafik by mal dobre vedieť kresliť na papier. Tak, keď budete mať 3D grafika, čo vie kresliť na papier a nevie kresliť na papier, budete chcieť s nimi spolupracovať a budete ich musieť nejako ohodnotiť, dajte im niečo nakresliť, ten čo bude vedieť kresliť, bude to lepší 2D grafik, 3D grafik, pretože má už za sebou niečo, je vidieť, že tá jeho ruka je vykreslená, možno kreslí od detstva a bude jednoducho dosahovať lepšie výsledky ako ten človek, čo nikdy nekreslil, aj keď to môže závisieť od projektu. V projekte, kde budete chcieť modelovať reálne 3D objekty a nevyužívať nejakú fantáziu, tak tam to možno nehrá až takú rolu. Čo ale dôležité je, grafici sú opice, čo počúvajú hudbu a neostanú slúchatka. Podľa vlastnej fantázie. Veľakrát som sa stretol napríklad s ľuďmi, čo napríklad poslali nejakú ukážku z vlastnej grafiky a ako 3D grafiku, ako ukážku grafiky spravili model vlastnej izby. To znamená, čo poslali boli do vlastný počítač, vlastný monitor, notebook, myška, klávesnica, stôl, postel, police okolo alebo nejaké reálne veci. Toto môže byť fajn, pokiaľ môžete robiť nejaký projekt, ktorý sa zakladá na reálnych veciach, ale jakmile idete do sci-fi, do fantasy, alebo trošku len chcete, aby ten projekt vyzeral tak umeleckejšie, tak taký človek nabúra na betónovú stenu
a ťažko sa s takým človekom spolupracuje. Takže ideálne, aby vedel modelovať podľa vlastnej fantázie. Dobre, pokiaľ má skúsenosti s nejakou charakterovým stvorbou, charakterovou postav a tak ďalej. Pokiaľ robí architektúru, aby naozaj skúšal robiť aj hrady a zámky, ktoré nie sú úplne podľa reality. Ako takíto ľudia posielujú svoje práce, sa mi už stalo, že chalanisko, šikovný grafik inak, poslal dokument 64 megový, kde boli takto nasekané proste jednotlivé pekné obrázky, ale len keď som stiahol ten dokument a pozrel si ho, tak to bolo utrpenie. Takže zase, ako som spomínal, pekne odprezentované práce. A druhá najhoršia vec je, pokiaľ človek má nejakú vlastnú galériu na nejakej vlastnej stránke a tam má svoje vlastné práce zasekané pod nejakým menu, ktoré sa otvárajú nejakým spôsobom a ten personalista to má problém pootvárať, posťahovať. Ideálne, pokiaľ sú to naozaj nejaké obrázky, aspoň z vlastnej skúsenosti, pokiaľ sú to nejaké obrázky, čo sú to už priložené v maili a človek si to ten personalista len stiahne k sebe na disk, prípadne do nejakého archívu alebo do nejakého systému, kde si sortuje tých uchádzačov a nie sú tie práce len na webe. Je dôležité, keď to má človek aj u seba na disku, chce to poslať inému kolegovi, podeliť sa o nejaké najlepšie grafiky, takže keď to nie je len na webe, ale je to aj stiahnuté, ale ideálne, pokiaľ je to nejaké portfólio v nejakom zipe, prípadne na stránke, si to človek stiahne, si tam nejaké obrázky, to úplne super. Vždycky sa dáva to testovacie zadanie, aj grafikov. Grafikov máme ešte viacej ako programátorov tu na. To znamená, že tí chudáci grafici, keď sa hlásia na nejakú tú pozíciu, tak naozaj bojujú s ďalšími 50-timi, tak ako vybrať toho najlepšieho. Každý pošle super práce, ale vy máte nejaký špecifický projekt, na ktorý chcete toho grafika naposledať, takže spravíte testovacie zadanie, na ktoré je väčšinou týždeň a ten týždeň času je tak akurát. Môžeme si pozrieť nejaké základné veci, čo som používal v minulosti. To sme používali, čo kolega nakreslil, referenčná skica. Nejaký jednoduchý domček, ľudová slovesnosť nejaká, hej, niekde do Slovenska. A máme len, čo je dôležité, nejasnú skicu, veľmi nejasné podanú a človek má spraviť textúru. Hej. Máme už danú nejakú 3D grafiku, rozložené UV koordináty, všetci majú rovnaké štartovacie podmienky a každý má spraviť len textúru. Aké dostávame výsledky, sú také, že človek má už nejaký ten model spravený, tak dá tam škridle, dá tam nejaké kamene, dá tam nejaké steny a teda vidíme, že je to celé zle. Tak ideme ďalej. Ďalší kandidát už spravil nejaké lepšie škridle, použil tam lepšiu omietku, aj lepšie opadaná omietka, sú tam nejaké tehly pod tým, ale cítime teda, že nie je to úplne ono, tam okolo toho komína to je zle spravené a možno by sme to aj akceptovali do hry, ale skúsime ešte ďalej. Ďalší grafik už spravil krajšiu strechu, už dokonca, keď si pozrieme tú predošlú, tak tu vidíme napríklad nejaké lemovanie tých škridlí, čo to má vlastne chýba a keď si niekto dá tú snahu a googli si, ako vyzerajú strechy, tak zistí, že tie strechy sú aj trošku lemované nejakými ďalšími škridlami, že je tam nejaký ten chrbát tej strechy je tam spravený a tak ďalej. Pozerá si, že popraskania pod oknom sú na správnych miestach. A jednoducho, je to už pekné, ale teda okolo komína nám stále chýba nejaká tá klampiarina, takže môžeme ísť zase ďalej, hej. Tu už vidíme, že tá klampiarina je spravená, no nevidíte tam, hej. Lebo všetko, ten človek pekné, čo bolo, začiernil čiernou. To znamená, že všetko, čo chcel skryť, skryl. No ale až moc teda čiernou, nemal nejak moc odstup. Tak teda ako by mal vyzerať taký ideálny dom s ideálnou textúrou. Každý dostal rovnaký 3D model s rozloženými koordinátmi. Chalaniesko poslal niečo, krásne spravené komín, stekčené postým, spravené sedlo strechy, pekné škrydle, popraskania sú presne tam, kde majú byť, proste tá patina je tam, kde má byť, vyzerá to úplne ideálne. Všetci mali rovnaké zadanie, rovnaké podmienky, týždeň, každý poslal niečo diametrálne odlišné. Hej. Keď dáte uchádzačom robiť jeden test a dáte im rovnaké štartovacie podmienky, vždycky z nich vypadne niekto, kto bude lepší a kto bude najlepší. Takže tie testy majú vždycky zmysel. Treba ich dávať. Dobre,
Môžeme si nejaké ďalšie zadanie dať, niečo na 3D grafiku, kde človek už musí vymodelovať podobne nejaký dom, hej, v nejakej africkej štilizácii. Tu vidíme jedno zadanie, ešte tam bol dosť drsný limit na počet polygonov, kde tí ľudia sa museli popasovať s mapovacími koordinátmi, ale vidíme tam, že tie palmy sú také nejaké divné, zvednuté, tá štruktúra vlastne toho krovia tam nie je úplne dobre zvládnutá, pekné koordináty, ale render pokulháva, tu si už človek dal záležiť, dal tam background z Windowsov, XP-čok, ale teda stále tam vidíme, keď si to človek rozoberie na drobné a začína tam študovať, jak sú rozložené mapovacie koordináty, jak sú spájane vertexy, jak sú robené smoothroupy a jednoducho koľko faceov tam bude ukázaných, tak jednoducho vieme, že dá sa to spraviť ešte optimálnejšie. A jednoducho toto máme nejaký výsledný, finálny model, kde tá grafika bola naozaj dobre spravená, tá densita tej textúry pixel per meter veľmi rozumne rozložená a vlastne chalanisko to dobre spravil, pretože v zahraničí mal na to školu. Bol už dobre vyučený a prišiel zo zahraničia. Takže aj takéto grafiky treba dávať. A veľmi veľakrát, keď sa dá takýto test, hej, tak povedzme, že dá sa test, pretože sa vám prihlási 100 ukazačov, dáte test, tak vám na to odpovie nejak rozumne 50, 30 vám pošle rozumné práce a naozaj tých 5 uchádzačov vám pošle také akože dobré, použiteľná vec. Samozrejme, že žiadny uchádzač, keď príde do firmy, nebude nepriestrelný a každý sa musí zaučať, pokiaľ už nemal nejaké skúsenosti s sredovším projektom herom. Taký koncept artista. Tiež ďalšia zbytočná pozícia v týme, ktorá teda nie je treba, ale čo sa deje, ak by náhodou nebola treba, hej? Ak by tam nebol, tak to je človek, ktorý určuje, ako tá hra má vyzerať, keď ešte nie je, keď ešte neexistuje. Hej? Keď sa len určuje ten základný koncept, nie je to ten game designer, čo určuje tú zábavnosť, nie je to ten scripter, čo robí tú zábavnosť, nie je to ani ten level designer, čo robí tú nejakú 3D grafiku, je to prostý grafik, čo by mal mať pod palcom úplne celú hru, hej, a teda čo máme túto Zeldu, tak naozaj dbať na to, že ja neviem, tie kapsičky budú za opaskom tam, kde sú, že book bude otočený tam, kde je, šípy sa nebudú vyťahovať z dola a podobne. Proste ona strašne veľa vlastne úloh na pleciach a určuje, ako tá hra bude vyzerať a vlastne robí koncepty ešte predtým, než je niečo odsúhlasené. Beda je, pokiaľ sa robí hra a v polovičke sa zistí, že ten grafický koncept je vlastne zlý a mal ho prerobiť nejakým spôsobom. No tak to samozrejme predražuje samotnú hru. Taktiež, keď v polovičke hry zistíte, že ten game design je úplne to, čo by mal byť a mal by som ho prerobiť, no tak v polovičke hry to už môžete zabaliť a robiť úplne odnova. Takže to je aj s týmto konceptom. Samozrejme, že robí preprodukcie pre všetko možné. No a samozrejme musí mať dobrú sebareflexiu, pretože on niečo spraví, on je kreator toho celého, iba on má pravdu a nikto iný, ale ostatným sa to nemusí páčiť. Hej? A teraz problém, ten človek, jemu bude ublížené, pretože niekomu sa to nepáči. Takže musí byť schopný prijať kritiku a musí vedieť ustúpiť a niekedy aj prijať názor iných alebo väčšiny, čo veľakrát môže byť problém. A pokiaľ tých ľudí je málo a teda napríklad aj robia koncept pre postavičky, musia totálne poznať anatómiu, naozaj, že názov každého svalu po latinsky, vtedy je to úplne ideálne. Malte, Photoshop, Gimp, všetky klavesové skratky, samozrejme práca na tablete myškou už nepripadá v úvahu, aj keď aj takých som videl a nerobili zlé veci, ale jednoducho tá rýchlosť práce sa nedá porovnávať. Ale čo by mali vedieť dobre, je tá retuš, samozrejme veľakrát ľudia sa nám hlásia, ako concept artist robí nejakú retuš, to znamená, myslí si, že je concept artist, pošle takúto fotku nejakého svojho kamaráta, dá mu nejaké okuliare, potom tie okuliare odstráni, potom si ho upraví niečo na štýl Jokera, a potom sa mu ruky nepáčia, tak do rúk dá nejaké iné ruky s nožikmi a nakoniec ho celého zasadí do nejakého herného prostredia z oblasti Batmanu. Toto sú reálne grafiky, ktoré nám veľakrát ľudia posielajú, pretože sa hlásia na
na pozíciu koncept artistu. Keď už vyžadujeme, no a teda akože čo by mal vedieť, zvládať, keď už požadujeme nejakú retuš, to znamená, zoberie si človek napríklad nejakého plavca v nejakých plavecích okuliároch a exploduje mu fantázia a úplne, že otvorí mu hlavu a narve mu do nej tisíce káblov a spraví to úplne bez problémov za pár minút na tablete. To je človek, čo to má vlastne, čo má fantáziu v oku. Čo sa týka skíc, tak taktiež nám posielajú takéto skíce, napríklad nejaký elf, ktorý sa snaží strieľať luku, ale tam cítime, že tá panová je posledná, tam nejak tak záhadne nižšie. Krásna dievčina, čo mala mať krásnu tvár, ale celý výzor na ľudia záhadný charakter, alebo nejaký démon, čo je naozaj démonický, už len pri predstave, že by to malo byť naozaj použité v hre. Tak veľakrát ľudia poslali takovú grafiku, vidieť, že tí ľudia jednoducho nie sú vykreslení, tá ruka nie je vykreslená, anatomia nie je v ruke a sú to takí chvíľkoví kresliči, čo si niekde v škole na hodine niečo nakreslia. Toto je vlastne, dá sa povedať, možno tak 60% grafikov, čo reflektujú na grafické pozície. A čo by mali ľudia posielať, sú napríklad takéto práce, tam už vidíme, že tá anatómia je prepracovaná, človek to má spávené behom chvíľky, alebo znovu vymyslieť si nejakú kreatúru nebezpečnú v kreatívnej nebezpečnej situácii. Keď človek pošle niečo podobné, tak hneď vidíme, že človek má ten prehľad v tej anatómii, je kreatívny a vie spraviť úplne čokoľvek. Ešte k tým školám sa vrátim, že teda ideálne je tiež na podobne nejaký sci-fi model. Toto chalanisko skoro robil na dovolenke, keď jednoducho sa mu nechcelo opalovať, tak len tak sa posadil a namaloval si obraz. Teraz robí hernú grafiku. Tie školy sú dôležité aj pre grafikov. Je dobrý grafik ako nejaký samoraz, ale keď má naozaj nejakú školu a sa bavíme o nejaké architektúre, tak mu poviem, OK, tak robíme tu nejaké slopy, ktoré budú podporovať nejaký dom, tak hlavice spravíme, ja neviem, korinské a petky z tých slopov budú dorské a celé to bude mať taký zaujímavý výzor. A človek, ktorý nebol nikdy na grafickej škole, tieto slova nepovedia absolútne nič. Ne? Ale povedzte tieto slova človeku, čo prešiel umeleckú školu, tak okamžite vie, koľka vie. A s takými ľuďmi sa komunikuje potom o mnoho rýchlejšie z hľadiska grafiky. No alebo samozrejme napríklad takéto práce. Pokiaľ človek to už navaluje na plátne, nemá to väčšinou problém navalovať aj počítači a robiť nejaké charaktery aj v hrách. Čo sa týka testera, no tak tester to úplne že najlepšia pozícia, pretože hrať sa chce úplne každý. Perfektné sa, hráte, ešte zaplatené, za to dostanete. Poznáte lepší dream job ako tester? Úplne perfektné. No, hej, alebo ešte niečo iné. Paradoxne, tá pozícia testera je to veľmi taká nezávidenia hodná pozícia. Pretože tá práca testera nie je až tak úplne ideálna, ako by si to človek predstavoval. Človek, čo robí vlastne ten tester? Povedzme, napríklad, že máme nejakú hru, niečo ako Daisy, kde máme 200 km štvorcových a máte tam rôzne domy, rôznu geometriu, máte tam viacej testerov, na tú hru použitých nejakých 20 testerov, čo ja viem. Jedným z tých testerov a teraz sa tešíte, že wow, budem nocou dňom hrať Daisy. Lenže, aby tá práca mala nejaký zmysel, tak musíme testovať niečo, čo sme spravili. To znamená, že do hry pridáme nejaké domy, že teda robili sme 3D grafiku domu. A tie domy majú nejakú funkcionalitu, že máme tam na tých domoch nejaký rebrík. Každý dom má rebrík, po ktorom sa dá vyliezť na strechu. No, a tie domy treba otestovať. A máme 200 km štvorcových. Potrebujeme otestovať asi týchto 150 domov. Na týchto pozíciách tie zbrodnice dostane ten tester. A ten tester nerobí nič iné dňom a nocou, že testuje rebríky na domoch. To som povedal ako príklad. Hej. To znamená, chodí po mape a testuje rebríky hore, dole,
Po pol roku to bude expert na rebríky, na bezpečnosť práce, pretože vie, v akej výške má byť rebrík, ako sa k nemu postaviť. A keď tak trošku bude chodiť po ulici a uvidieť nejaké rebríky na domoch okolo, jeho pracovná deformácia bude predstavovať, že lezie po rebríkoch na domoch a po komínoch. A napríklad tie domy majú nejakú funkcionalitu, sú tam dvere, ktoré sme spomenuli, alebo okna. Tiež sa dajú otvárať a zatvárať. Dajú sa otvárať a zatvárať naozaj vo všetkých domoch. Nekoliduje to náhodou s niečím, no treba to otestovať. To znamená, že tí testeri sú nejako špecificky určení iba na niečo a je dosť možné, že z tej hry si nejak moc neužijú. Hej. A všetky tie bugy, na ktoré prídu, musí nejakým spôsobom reportovať, zapisovať a keď to dotyční ľudia v týme opravia, musí to potom kontrolovať, či je to naozaj opravené. Ten tester v týme je strašne dôležitý. Hra, ktorá sa vyvíja bez testera, môže dopadnúť veľmi, veľmi zle. Šťastie, pokiaľ dopadne dobre, ale fakticky vždycky sme spolupracovali s testerskými týmami, ktoré boli na to špecializované. A teda testerom nemôže byť úplne každý. Ako je vidieť, vznikajú firmy, ktoré sú špecializované iba na testovaných her. To znamená, spravíte nejakú hru, chcete si ju otestovať, tak si najmete hru, ktorá môže byť niekde v Číne, niekde v Indii, niekde v Holandsku a tam vám to testery otestujú. Nemôžete mať taký počet tabletov, smartfónov, konzol, všetkého možného. Nemôžete taký počet herných situácií nasimulovať. To vám môže spraviť 20 testerov, 200 testerov a za to sa už všetko dá platiť. Dá sa tá služba kúpiť, takže je to niečo, čo naozaj funguje. Samozrejme, dobre je tam, keď človek chce ísť pracovať ako tester, znalosť jazykov. Veľakrát sa komunikuje so zahraničím, to znamená, človek by mal veľmi dobre vedieť slovom, písmom, po anglicky, po nemecky, po španielsky, čím viacej jazykov človek vie, tým sa viacej vie uplatniť ako tester, paradoxne. Potom mala by tam byť mimoriadna trpezlivosť, pretože pracujete s projektom, ktorý nie je dokončený. Keď budete vrčať na kolegov a budete nervózni, že toto nejde, tamto nejde, nikto vás nebude mať rád, takže tester musí byť naozaj veľmi trpezlivý. A keď tester nie je trpezlivý, tak je to vidieť v tejto ukážke, ako to končí. Naozaj niekedy by mal chuci tester kopnúť do rovo po klávesnici. A toto je krásne, video si nájdete na YouTube German Angry Kid a nájdete tohoto chlapca z Nemecka, ktorý neskutočne, ale neskutočne kričí a prežíva hru, je to zhruba 4-minútové video. On to raj robil na skvál, lebo že sa chcel na herectvo, a tak také všetké videá v rehatáča. Týchto videí tam má viacej, že zúri s medvedíkom na diváne, ale je to fakt skvelé, ako si určite pozrite. Tento človek ako testa, no. OK. A ešte veľmi dobré by mal testa, keď budete vyberať dobrú krátkodobú pamäť. Prečo krátkodobú pamäť? Pretože hráte, máte nejaký herný ohľadač alebo niečo, robíte šipka hore, doprava, idem do menu, zoberiem predmet, použijem, hen to tamto spravím a zrazu crash. A vy musíte napísať, že prečo to crashlo. Vy ste si mali pamätať aspoň posledných 20 sekúnd z toho, čo človek robil. Dá sa to robiť tak, že si človek nahráva všetko, čo robil, či už nejakou kamerou alebo nejakým zariadením a vie sa dopracovať k tomu späť, len veľakrát to môže byť časovo náročné. A ľahšie je, keď si to človek pamätá. A teraz si predstavte, že hráte hru na nejakom hernom ovládači, mačkáte tlačítka, všetko možné a zrazu nejaký problém. A naozaj sú testeri, ktorým vznikne takýto problém a si to pamätajú. Proste pamätajú si posledných 10 sekúnd, čo mačkali na hernom ovládači, v akej kombinácii, v akom poradí a vedia vám pekne ten bug zreprodukovať. Čo je najdôležitejšie, keď je nejaký bug alebo nejaký crash, či sa dá zreprodukovať. Mali sme nejaké také bugy, ktoré sa nedali zreprodukovať a to bolo potom všetko. Vám museli testery posielať video ukážky, ako to naozaj prechádzajú a my sme si potom tiskali na hlavy o čelo, pretože ukázali obísť niekoľko dôležitých triggerov a cez hebeň plota nám prišli na také územie, ktoré sa nedalo dostať. No dobre, no a samozrejme, pokiaľ má testa dobré technické myslenie, tak je to len a len plus, pretože
pokiaľ sa testár zahrabe technicky do daného projektu a nevie, nebude aj týmu aj pomôcť pri vývoji, tak je to len plus. Dobre, takže na záver, keďže už máme nejakú pokročilú hodinu a pozerám, že tu chcete ísť domov, takže čo robiť po neúspešnom pohovore, pretože je to tých ďalších 49 grafikov a ďalších 199 testerov, ktorí sa hlásili na danú pozíciu, alebo 29 skripterov, tak čo s tým? No, nemať hlavu v smútku, pretože určite firmy budú hľadať ďalších talentovaných ľudí do svojho týmu. Možno ďalší inzerát bude za 2 mesiace, za 3 mesiace, možno v inom štúdiu, možno v inej krajine, možno tu na kúsok za hranicami. Takže stačí to len skúšať. A nieraz sa mi stalo, že naozaj, proste človek mi neuspel v jednom pohovore a teste, v druhom teste a pohovore, v treťom, až na štvrtýkrát uspel a jednoducho mal tú trpezlivosť, a to naozaj niekoľko rokov, ísť za tým svojim cieľom a ísť za tým svojim dream jobom a jednoducho dostať sa na tú pozíciu, na ktorú sa dostať chcel. Potom mu zhoreli krídla v plameni, keď zistil, o čom je ten game development, ale to už je teda druhá pospravka. No dobré. A ešte, kto z vás chce byť vývojárom? Ešte po tejto deprimujúcej prednáške? O, strašne veľa, dobre. Takže prednáška mal určite úspech. A samozrejme stáva sa ešte aj po tom pohovore, že napríklad sa vám neozve ten personalista, že prešiel mesiac, možno dva, a ticho, hej, zabudli na mňa, nechcú ma smrdím, hej, ako čo? Takže dobre sa možno ozvať, pretože možno v tej firme Firmol, možno sa tam vybavuje ďalších 5 jobov, o ktorých netušíte, možno na vás naozaj zabudli, to sa stáva tiež, takže je možno sa ozvať, že haló, tu som, bol som u vás pred mesiacom a teda žiadna odozvu, takže a možno aj na tú odozvu sa ozvú, že vôbec ste nám prišli pod ranu, potiť nám. Takže trošku viac komunikovať. No dobre, to by bolo z mojej strany všetko. Ďakujem za pozornosť.